Milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás srdečne privítal na online konferencii Plánu obnovy. Dovolte mi, aby som na úvod povedal, že Slovensko je členom Európskej únie a spolu s členskými štátmi sme začiatkom tohto roka, potom ako vypukla pandémia, pripravili plán obnovy s enormným balíkom peňazí a bezprecedentnou pomocou práve preto, aby sa Európska únia mohla stať konkurencieschopnejšia v porovnaní s ďalšími svetovými veľmocami. Nám ako krajine, ktorá má aj euro a je súčasťou eurozóny, je samozrejme toto veľmi dôležité a myslím si, že každému členskému štátu záleží na tom, aby Európska únia bola silným partnerom vo svete. Práve preto k tomu pristúpili veľmi zodpovedne aj jednotliví ministri financií, ale aj premiéri pri tvorbe plánu obnovy, ktorý môžeme povedať, že prišiel na svet veľmi rýchlo. Keby som teraz povedal z hľadiska slovenského kontextu, a o tom bude aj dnešná diskusia, aby ste sa dozvedeli viacej o obsahu, čo bude súčasťou plánu obnovy, to najdôležitejšie, čo treba povedať, že Slovensko vychádza z nejakej situácie, v ktorej sa nachádzame. Ja by som si dovolil povedať, že Slovensko dlho spalo. Reformy sme tu dlhé roky nevideli a odrazilo sa to aj na výsledkoch. Slovensko sa prepadávalo v rôznych rebríčkoch a môžeme povedať, že ako jediná krajina z toho postkomunistického bloku prestalo dobiehať tie vyspelé krajiny Európskej únie. Toto chceme zvrátiť. Chceme zvrátiť tieto trendy a preto prinášame plán obnovy. Avšak dôležité povedať, že v pláne obnovy sú dve časti, ktoré potrebujeme veľmi pozorne sledovať. Jedna sú investície, pretože plán obnovy v skutočnosti je investičný plán. Hovorí o konkrétnych sumách a investíciách do konkrétnych oblastí a dnes budete práve na konferencii prevedení týmito oblastiami a budete počuť aj jednotlivých zástupcov rezortov, ktorí sa podielali na príprave tohto dokumentu, kam by tieto investície mali smerovať. Ale ak chceme Slovensko posunúť dopredu, potrebujeme uskutočniť reformy. Pretože práve reformy zmenia tú podstatu fungovania štátu a my chceme mať inovatívnu ekonomiku. Chceme mať moderný štát a chceme mať zdravý štát. A práve tá inovatívna ekonomika bude ťažiť zo základov, ktoré tu máme. Máme tu silné dedičstvo priemyslu, ale sme v 21. storočí. A chceme posunúť Slovensko dopredu, čo určite všetci chceme, tak práve tá inovatívna ekonomika je úplne kľúčová. Moderný štát pozostáva práve z toho, aby verejná správa fungovala veľmi efektívne. Opäť poviem, že sme v 21. storočí a kvalita služieb musí byť podstatne vyššia. Práve preto kladieme dôraz na ten moderný štát. No a zdravý štát hovorí aj o kvalite života. A my chceme, aby Slovensko sa zaradilo medzi tie úspešné a vyspelé krajiny Európskej únie aj práve svojou kvalitou života. Aby ľudia nemuseli odchádzať do zahraničia za lepším životom, ale práve naopak, aby sa aj mnohí Slováci chceli na Slovensko vrátiť. Práve preto, že budeme mať porovnateľnú kvalitu života. Dámy a páni, o tom bude aj dnešná diskusia, o tom bude dnešná konferencia, aby sme vám dali načrieť hlbšie do jednotlivých tém, ktoré budú súčasťou plánu obnovy a ja vám prajem príjemné sledovanie a samozrejme som rád, že sa budete môcť zapojiť aj prostredstvom tej aplikácii Slido, aby ste mohli klásť otázky. A o to nám ide, aby sme zodpovedali čo najviac otázok, ktoré vás budú zaujímať, pretože v skutočnosti plán obnovy patrí Slovensku. Ďakujem pekne. Dobrý deň. Vážený pán podpredseda vlády Heger, vážené dámy, páni, všetci, čo nás sledujete online, veľmi vítam zahájenie dnešnej verejnej konzultácie a som rád, že môžem na úvod krátko vystúpiť. Konzultovanie plánu obnovy a odolnosti je jedna z najväčších priorít súčasného času a ja veľmi oceňujem tento prístup napriek tomu, že sme v obmedzeniach, ktoré prináša pandémia koronavírusu. Komunikácia a diskusia plánu obnovy sú nepochybne pilierom jeho úspechu.
Slovensko je malé a otvorené hospodárstvo a pandémiou bolo veľmi tvrdo zasiahnuté. Odhad prepadu HDP na tento rok je nejakých 7,5%. Očakáva sa oživenie a rast v budúcom roku. Kríza ale odhalila a v niektorých prípadoch aj prehlbila štrukturálne problémy, ktoré na Slovensku poznáme a kde Slovensko zaostávalo. A ako už bolo povedané, nie je to len zaostávanie v dobe ani povedzme západnej časti Európskej únie, ale aj zaostávanie za niektorými susednými krajinami. Pomoc zo strany Európskej únie v reakcii na pandémie prišla vo forme uvoľňovania pravidiel pre eurofondy. Ako viete, Slovensko realokovalo viac ako 1,1 miliardy eur, alebo pravidiel štátnej pomoci. Slovensko prijalo viacero opatrení, ale to, čo je pred nami, je oveľa väčší balík a oveľa väčší objem práce. Európska únia prichádza s bezprecedentnými opatreniami, ako je program Next Generation EU a plán obnovy. Dobrou správou bolo expresné prijatie tejto dohody a nad rámec štandardného EU rozpočtu na roky 2021 až 2027. Jeho jadrom je mechanizmus na podporu obnovy a odolnosti. Ako viete, výsledná dohoda zo zasadnutia Európskej rady z minulého týždňa završila túto cestu a dnes už máme jasne načrtnuté aj objemy, aj smer ich čerpania. Slovensko bude môcť čerpať zdroje v celkovom objeme v podpore obnovy a odolnosti 5,8 miliardy eur. Musí však predložiť plán, o ktorom je reč, a musí zrýchliť prácu na jeho príprave. Je nutné prioritizovať, je nutné určiť jasné reformné investičné priority a myslím, že dnešné podujatie je prvou veľkou verejnou diskusiou o tomto pláne a ja ju veľmi vítam. Pripomínam, že dôležitými charakteristikami plánu je zelená digitálna transformácia so stanovenými objemami 37% na klimatické ciele a 20% na digitálne. Čo by som znovu zopakoval, je intenzívny pocit urgencie. Máme ešte nejaký čas, ale aj keď sa to zdá byť niekoľko mesiacov, času je málo, pretože úspech tohoto projektu, úspech plánu a jeho implementácie závisí na tom, že bude široko podporovaný a že bude široko diskutovaný. Nemôže to byť boj tých, čo niečo chcú a čo niečo nechcú, ale musí to byť spoločné úsilie preto, aby sa to podarilo všetko naplniť. Pripomínam, že len zo starých fondov, ktoré už mali byť vlastne vyčerpané, máme ešte 9 miliard, ďalších 5,8 plus ďalšie fondy v novom finančnom období. Ten objem je bezprecedentný a bez dokonalej prípravy a mobilizácie na všetkých úrovniach štátnej správy, na obciach, ale aj u partnerov v biznise a inde, bude veľmi ťažké, ak nie nemožné toto všetko zrealizovať. Takže plán obnovy je pre Slovensko nepochybne veľkou príležitosťou na obnovu ekonomiky, na naštartovanie zeleného a digitálneho hospodárstva. Musíme ho snáď sa naučiť využívať oveľa lepšie a efektívnejšie ako doteraz. A takým hlavným sloganom, ktorý ja vidím, je okrem diskusie a spoločnej prípravy mimoriadna výnimočná mobilizácia verejnej správy na všetkých úrovniach, ako aj kľúčových zainteresovaných. Na záver mi dovolte zopakovať, že komisia vyzýva národné vlády, aby v prípravnej fáze plánu úzko spolupracovali so všetkými zainteresovanými aktérmi. A som rád, aj dnešná akcia to potvrdzuje, že tento proces konzultácie na Slovensku sa naštartoval a beží. V konečnom dôsledku to budú práve podniky, zamestnanci, miestna regionálna samospráva, mimovládne organizácie, ale aj partneri, ktorí tie projekty uvedú do života. Plán obnovy vyžaduje skutočnú tímovú prácu. Som presvedčený, že dnešné podujatie k tomu významne prospeje a národná diskusia bude úplná a vyplynie z nej všeobecne akceptovaný a dobrý plán obnovy. A k tomu Slovensku prajem veľa zdaru. Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Milé dámy, vážení páni, dobrý deň prajem.
Volám sa Lívia Vašáková a v súčasnosti pracujem na ministerstve financií a budem moderovať prvý panel dnešnej konferencie k plánu obnovy a ten sa bude týkať témy zelená ekonomika. Dovolte mi najskôr predstaviť hosti dnešnej diskusie. Vedľa mňa sedí pani Katarína Brunsková, štátna tajomnička ministerstva dopravy a výstavby. Dobrý deň. Dobrý deň. Vedľa je pán štátny tajomník Michal Kyča z ministerstva životného prostredia. Dobrý deň. Prajem. Ministerstvo hospodárstva zastupuje generálny riaditeľ sekcie energetiky pán Jan Petrovič, ktorý zastupuje štátneho tajomníka Galeka, ktorý sa zo zdravotných dôvodov dnes nemohol zúčastniť. Dobrý deň, prajem. Zo zástupcov štátnej správy by som ešte rada privítala pani Jarmilu Bruteničovú, vedúcu oddelenie na ministerstve investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Dobrý deň. A za odbornú verejnosť je tu dnes pán Alexander Duleba zo Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku. Dobrý deň. Dobrý deň. Dovolte mi ešte na úvod pár technických poznámok k priebehu tohto panelu a k možnosti vášho zapojenia. Na úvod by som veľmi stručne uviedla tému zelenej ekonomiky v pláne obnovy. Potom by som dala slovo panelistom na krátke úvodné vstupy, nakoľko pri príprave plánu obnovy, ako už aj spomínal pán minister, veľmi úzko spolupracujeme s rezortami. Po nich začne diskusia tak s panelistami, ako aj s vami, ktorí nás sledujete cez Facebook, ministerstva financií, úradu vlády či zastúpenie Európskej komisie na Slovensku. Do diskusie je možné sa zapojiť prostredníctvom aplikácie Slido. Stačí ísť na www.slido.com a zadať hashtag plán obnovy a môžete sa pýtať. Takže k téme. Zelená ekonomika je prierezová téma a ako už aj spomínal pán minister, obnova hospodárstva po koronakríze by mala byť zelená a digitálna. Kým v prípade iných krajín Európskej únie sú hlavným ťahuňom obnovy práve nové výzvy a trendy, ako sú klimatické zmeny, digitálna transformácia a prípadne starnutie populácie, v prípade Slovenska, ktoré dlhodobo zaostáva za najlepšími, napríklad v oblasti školstva, inovácií, zdravotníctva, ale v neposlednom rade aj zelenej ekonomiky, je potrebné myslieť aj na historický dlh a je potrebné v podstate znova naštartovať dobiehanie vyspelejších krajín EÚ. Na základe kritérií z Európskej komisie je potrebné rešpektovať určité parametre pri príprave plánu obnovy a tieto sa týkajú 37% celkovej alokácie by malo smerovať do oblasti ochrany klímy a 20% do digitálnej transformácie. V prípade tej zelenej časti to predstavuje 2,16 miliardy EÚ. A kde by som ale chcela povedať, že tento zelený cieľ sa možno na Slovensku chápe troška širšie, ako je myslený z Bruselu, a do veľkej miery sa v podstate do neho rátajú len opatrenia s pozitívnym vplyvom na klímu, ktorá sa považuje, alebo klimatické výzvy sa považujú za jedny z najväčších v súčasnosti a práve v tejto oblasti máme aj veľmi ambiciózne ciele EÚ. Plán obnovy je naviazaný na plnenie aj týchto cieľov a ponúka možnosť členským krajinám, ako tieto ciele čo najlepšie dosiahnuť. Len taká krátka ilustrácia toho, čo sem vlastne spadá, sú napríklad renovácie budov, podpora obnoviteľných zdrojov energie, väčšia flexibilita elektrických sietí, elektromobilita, udržateľná mestská doprava, železnice, adaptácia na zmenu klímy, v prípade vedecko-výskumné a inovačné projekty v oblasti zelených technológií. Naopak, mnohé environmentálne opatrenia, či už je to dobudovanie siete vodovodov alebo kanalizácií, obehové hospodárstvo, riešenie envirozáťaží, v prípade lesom blízke hospodárenie, sa do tohto cieľa zarátavajú buď len na 40%, alebo sa nezarátavajú vôbec. To neznamená, že tieto oblasti nemôžeme zahrnúť do plánu obnovy, ale vlastne už súperia s veľkými národnými prioritami, ako je školstvo a zdravotníctvo. Okrem toho, všetky reformy a investície v pláne obnovy musia prejsť aj cez tzv. Do no significant harm kritérium. To znamená, že všetky tieto opatrenia a reformy, ktoré tam dávame, nejakým spôsobom neškodia životnému prostrediu. V oblasti zelenej ekonomiky plán obnovy nie je jediná možnosť financovania. Ako už bolo aj načrtnuté v dokumente, ktoré ministerstvo financií zverejnilo začiatkom októbra, Moderné a úspešné Slovensko, máme relatívne širokú paletu oblastí v rámci zelenej ekonomiky, kde by boli potrebné tak reformy, ako aj investície. A plán obnovy iba jeden z nich na možnosti financovania. Tie ďalšie sú klasické európske fondy, Modernizačný a inovačný fond, Nástroj na prepájanie Európy, Horizont 2020 či Horizont Europe.
Od začiatku októbra, keď bolo zverejnené moderné a úspešné Slovensko, sme veľmi intenzívne rokovali tak s rezortami, ako aj s inými partnermi a v súčasnosti sa uvažuje o štyroch veľkých prioritách v rámci zelenej ekonomiky. Tou prvou je reforma a podpora obnoviteľných zdrojov energie, druhou zelená obnova budov, tretou modernizácia železníc a tou poslednou dekarbonizácia priemyslu a alternatívne palivá. Chcela by som povedať, že každá táto oblasť by mala v sebe spájať reformu a na ňu nadväzujúce investície, ktoré sa navzájom podporujú. V oblasti obnoviteľných zdrojov energie stojíme pred veľmi ambicióznym balíčkom Čistá energia pre všetkých Európanov, ktorý sa v tomto a budúcom roku musí transponovať do národnej legislatívy. Prináša čistejšiu energiu, prináša viac decentralizácie a bude potrebné vlastne investovať aj do nových zdrojov, obnoviteľných zdrojov, čo najviac nákladovo efektívnym spôsobom, zvýšiť flexibilitu sieti, ktorá práve umožní toto väčšie zapájanie zdrojov. A prípadná schéma repoweringu by mohla pomôcť tak s predĺžením životnosti existujúcich zdrojov, ako aj s cenami elektrickej energie. Hĺbková obnova budov je jedna z tém, ktorá prichádza ako aj veľký trend z európskej úrovne, kde tiež vidíme nevyhnutnosť reforiem, aby sa táto reforma mohla udiať, a to napríklad lepšou integráciou rôznych elementov, či už ide vlastne o obálku domu, potom o zmenu palivovej základne, ale aj o zapojenia rôznych zelených prvkov do tejto obnovy. V prípade verejných budov uvažujeme o lepšom manažmente verejných budov a taktiež vlastne hierarchizácii podporných nástrojov a využívaní garantovaných energetických služieb. V investíciách sa uvažuje tak vlastne o investíciách do súkromných budov, hlavne do obnovy rodinných domov, ale aj do verejných budov. Železnice na Slovensku dlhodobo vyžadujú modernizáciu a do tohto segmentu sa v minulosti relatívne málo investovalo. V oblasti reforiem je potrebné zlepšiť prípravu investičných projektov a zároveň podporiť rozvoj osobnej aj nákladnej dopravy, aby sa viac tovarov a osôb prevážalo po železnici, čo šetrí emisie skleníkových plynov. A investície by mali prichádzať do úzkých miest na železničnej infraštruktúre a zároveň aj do obnovy intermodálnej nákladnej dopravy. Poslednou časťou dekarbonizácia priemyslu a podpora alternatívnych palív. Slovensko spolu s Českou republikou sú najviac priemyselné krajiny v rámci EÚ a práve tento priemysel si vyžaduje tiež prechod na čistejšie energie práve z toho dôvodu, aby mohol ostať v rámci Európskej únie. Bude dôležité nastaviť proces, akým sa budú tieto peniaze posúvať rôznym priemyselným odvetviam či hráčom a taktiež nastaviť systém toho, akým spôsobom budeme podporovať elektromobilitu či prípadne iné alternatívne palivá, či už formou nabíjacej infraštruktúry, prípadne potom aj podporou verejných vozidiel alebo pomocou súkromných majiteľov automobilov nejakou finančnou čiastkou. Takže toľko by som povedala na úvod z mojej strany, čo sú také hlavné témy, s ktorými sa uvažuje v súčasnosti do plánu obnovy. A rada by som dala slovo zástupcom troch rezortov, ktorí sa tieto témy asi najviac týkajú. Začala by som pani štátnou tajomničkou Brunskovou k témam, ktoré sa týkajú rezortu dopravy a výstavy. Nech sa páči, pani Brunsková. Ďakujem veľmi pekne za slovo a predovšetkým by som chcela povedať, že som veľmi vďačná, že ministerstvo financií, ktoré koordinuje tvorbu plánu obnovy, zvolalo túto verejnú diskusiu a máme teda možnosť predstaviť jednak verejnosti naše zámery a plány a jednak otvorenou diskusiou prispieť možno aj k tomu, aby sa naozaj ten plán obnovy stal lepším a naozaj takým, akým sa očakáva z hľadiska európskych očakávaní. Pokiaľ ide o rezort ministerstva dopravy, vnímame u nás, ako už bolo teda povedané, dva kľúčové komponenty. Prvým z nich je železničná doprava a druhým z nich je problematika obnovy budov. V oboch prípadoch, ale najmä v tom druhom prípade, ide o takú tému, ktorá je z nášho pohľadu absolútne medziprierezová a preto som veľmi rada aj tomu, že sú tu so mnou ako spoludiskutujúci, ako panelisti, aj zástupcovia ministerstva životného prostredia a ministerstva hospodárstva. Pri tvorbe našich návrhov do plánu obnovy sme v podstate v online diskusii, ako je samozrejme s ministerstvom financií a je pre nás absolútne kľúčové, aby sme dokázali zladiť naše pohľady rezortné na túto problematiku a nájsť také návrhy, ktoré budú naozaj prospech celého plánu obnovy.
Začnem teda komponentom, ktorý sa týka modernizácie železníc. Ako to už odznelo, cieľom alebo jednou z hlavných víziev pre plán obnovy je urobiť dopravný sektor čistejším, inteligentnejším, bezpečnejším a efektívnejším. Ak si uvedomíme, že dnes sa doprava na Slovensku, pokiaľ ide o znečistenie emisiami, podiela až 18%, tak je naozaj nevyhnutné, aby sa začali uprednostňovať ekologickejšie spôsoby dopravy. Jedným z nich nepochybne je práve aj železničná doprava, ktorá však u nás na Slovensku trpí veľkým investičným dlhom. Cieľom návrhu, ktorý sme uplatnili do plánu obnovy, sú tri základné reformy. Ide predovšetkým o reformu prípravy investičných projektov v doprave, ďalej o reformu verejnej osobnej dopravy a ďalej tiež o reformu intermodálnej nákladnej dopravy. Ak by som stručne povedala ku každému z týchto bodov, pokiaľ ide o reformu prípravy investičných projektov v doprave, tak tu je cieľom odstránenie tzv. Úzkých miest na železnici. To znamená, je potrebné urobiť predovšetkým ale lepšie riadenie investičných projektov, ktoré sa týkajú železníc, a sústrediť sa na tie miesta, ktoré sú naozaj dnes tými skutočnosti úzkými miestami, ako sú to napríklad mosty, kde je znižená rýchlosť železníc, alebo tie miesta na železniciach, kde je zvýšená kapacita a je potrebné tieto modernizovať. Nepochybne k cieľom tejto reformy patrí aj to, aby sa napríklad zvýšila elektrifikácia železníc, alebo aby sa tiež zavádzali inteligentné technológie a zabezpečovacie prvky, či už napríklad na staniciach, kde je veľký objem cestujúcich, alebo vôbec na železnici ako celku. Pokiaľ ide o reformu verejnej osobnej dopravy, je nevyhnutné a považujeme za kľúčové, aby sa v rámci reformy do plánu obnovy dostal nový plán dopravnej obslužnosti. To znamená, našim cieľom je, aby sa minimálne o 35% zvýšil objem cestujúcich na železničnej doprave v porovnaní s cestnou dopravou. To si však nevyhnutne vyžaduje uskutočnenie naozaj kvalitného plánu dopravnej obslužnosti, ktorý by identifikoval práve tie potrebné spojenia a teda trate, kde je najväčší potenciál na prevedenie z osobnej dopravy cestnej do osobnej dopravy železničnej. Súčasne je nevyhnutné vytvoriť aj nový orgán, ktorý by koordinoval práve problematiku verejnej osobnej dopravy v prepojení napríklad mestská hromadná doprava, autobusová doprava a železničná doprava, ako aj napríklad v súvislosti so zavedením jednotného cestovného. Pokiaľ ide o reformu intermodálnej nákladnej dopravy, tak hlavným cieľom tejto reformy je to, aby sa opätovne zvýšil objem prepravy nákladnej cestnej dopravy smerom k ekologickejšej intermodálnej nákladnej doprave. Dnes na Slovensku sú v podstate intermodálne terminály iba v správe súkromných subjektov. Cieľom by malo byť dobudovať ešte ďalšie intermodálne terminály, ktoré umožnia vlastne práve čo najviac presunu nákladnej dopravy z tej cestnej na tú železničnú dopravu. Toľko možno návod, čo sa týka komponentu modernizácie železníc. A teraz by som prešla ku komponentu, ktorým je obnova budov. Predovšetkým si treba uvedomiť, že budovy tvoria dneska na emisiách 36%. Je to naozaj veľmi vysoké percento a práve preto predstavujú súčasne budovy veľký potenciál pre znižovanie objemu emisí, a to len formou ich obnovy. Pokiaľ ide o Slovensko a obnovu bytových domov, sme na tom relatívne dobre. 2/3 bytov v bytových domoch sú dnes obnovené, avšak pokiaľ ide napríklad o rodinné domy, ktorých dnes evidujeme okolo 1 milióna, temer polovica z nich ešte nie je obnovená a naozaj produkcia CO2 do vzduchu práve pri prevádzke týchto rodinných domov je veľmi vysoká. Súčasne bojujeme s tzv. Energetickou chudobou, kedy veľké množstvo domácností na Slovensku si zo svojho bežného príjmu nevie zabezpečiť dostatok tepla, tak aby naozaj nevydávalo príliš veľké objemy peňazí zo svojich príjmov práve na zabezpečenie vykurovania. V konečnom dôsledku je ešte veľkou skupinou budov, ktoré na Slovensku nie sú obnovené. Sú to verejné budovy. Verejné budovy predstavujú asi ten najväčší potenciál pre znižovanie emisí, pokiaľ sa dostaneme k obnove týchto budov. To znamená, že ide vlastne o tri skupiny budov, ktorým cieľom by malo byť ich obnova, tak aby sme naozaj dosiahli dekarbonizáciu v čo najbližšom období. A to si vyžaduje veľké investície, ale predovšetkým tzv. Hĺbkovú obnovu. Iba pri hĺbkovej obnove, ktorá znamená nielen výmenu zdroja tepla,
ale aj napríklad zateplenie, ktoré sa týka schránky budovy ako také, alebo výmena strechy, to v takom prípade môžeme naozaj dosiahnuť tie ciele, ktoré nám stanovuje Európska komisia. Z tohto pohľadu pri segmente verejných budov bude tiež nevyhnutné zaoberať sa otázkou tzv. Garantovaných energetických služieb. Ide v podstate o financovanie z úspor, ktoré naozaj predstavuje veľký potenciál na Slovensku a tento trh s garantovanými energetickými službami ešte stále na Slovensku nedostatočne rozvinutý a práve preto ho považujeme aj my za veľmi dôležitú tému v pláne obnovy. Ďalšou časťou pri budovách sú pamiatkovo chránené budovy a vôbec národné kultúrne pamiatky. Ide o budovy, ktoré sú veľmi energeticky neefektívne. Súčasne stále vlastne v tomto segmente nedošlo k obnovám takýchto pamiatok, či už z dôvodu napríklad toho, že ich obnova je veľmi finančne náročná, alebo sú kladené veľmi veľké dôrazy na práve ten pamiatkovo ochranný aspekt v porovnaní s aspektom, ktorý sa týka znižovania energetickej náročnosti. A preto cieľom reformy pri obnove historických pamiatok a historických chránených budov by malo byť nájsť rozumný kompromis medzi tým, ako tieto pamiatkové, ako toto naše národné kultúrne dedičstvo, ktoré sa týka pamiatok, na strane jednej zachovať pre ďalšie generácie a na strane druhej dosiahnuť to, aby tieto pamiatky boli naozaj pri ich prevádzke energeticky nenáročné. Pri budovách musím spomenúť ešte jeden dôležitý faktor. Sústredili sme sa pri našich návrhoch na obnovu na podporu aj inteligentných technológií, ktoré pri obnove budú zabezpečovať, aby budova, ktorá je riadená inteligentnými technológiami a súčasne podporuje tzv. Zelené opatrenia, mala veľkú podporu práve zo strany štátu vo forme investícií alebo teda financií, ktoré by prišli z európskych peňazí. V tomto smere je naozaj nevyhnutné, aby sme dokázali, ako to už bolo povedané, integrovať existujúce nástroje, pretože dneska sú nástroje podpory pri obnove budov príliš roztrieštené. To znamená, že na viacerých rezortoch sú rôzne podporné programy, kde teda občan musí absolvovať viaceré žiadosti alebo teda potýkať sa s rôznymi programami, pokiaľ by si chcel vymeniť, či už by bol to zdroj tepla alebo obnovovať budovu ako celok. Z tohto dôvodu sme presvedčení, že cieľom reformy bolo byť aj to, aby sme dokázali zintegrovať efektívne tieto nástroje a zabezpečiť naozaj na jednom mieste podporu a vôbec vybavenie celej tej administratívnej agendy pre občana, tak aby mohol teda získať podporu pre obnovu svojho rodinného domu napríklad, tak aby nemusel chodiť po viacerých rezortoch. Myslím si, že v skratke k týmto našim návrhom by som, a potom som teraz samozrejme pripravená zodpovedať akékoľvek otázky, ktoré by boli, a nehala by som teraz slovo mojim kolegom. Super, ďakujem veľmi pekne za veľmi, by som povedala, také plastické vykreslenie toho, čo sa chystá v oblasti modernizácie železníc a komplexnej obnovy budov. Rada by som dala slovo pánovi štátnemu tajomníkovi Kičovi z Ministerstva životného prostredia. Aj keď tam nie sú zastúpené tie klasické environmentálne politiky, tak verím tomu, že v podstate Ministerstvo životného prostredia má veľmi dôležitú úlohu pri implementácii aj týchto ostatných. A pán Kiča, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážení kolegovia. Tam, kde sa teraz nachádzame, a teda vlastne v diskusii v zelenej ekonomike, je jednoznačnou ambíciou Slovenskej republiky, lebo nehovoríme o nejakom rezortnom prístupe, jednoznačnou ambíciou Slovenskej republiky presadenie ambicióznych klimatických cieľov. Samozrejme, tam tá logika potom toho prístupu musí zabezpečovať to, že práve tie najväčšie zdroje znečistenia, ak hovoríme o najväčšie zdroje emisí, musia prejsť transformáciou. Ak by sme hovorili o tomto našom, o tejto našej ambícii, klimatické zmeny v 55% ako realistické. Nechceme, aby sa opakoval scenár, ktorý možno bol v minulosti, a teda keď sme sa Slovenská republika alebo Európska únia hlásila k rôznym klimatickým cieľom, ktoré však neboli potom v konečnom dôsledku reálne aplikované a neboli presadené. Práve preto mi v tomto prípade je teda logické, že sú to práve tieto reformy, ktoré boli, alebo teda práve tieto časti komponentov, ktoré boli prezentované, v ktorých aj my vnímame najväčší priestor pre efektívne, rýchle a reálne presadenie, reálne zaplnenia klimatických cieľov a ich aplikácie do reality. Úloha tak aj rezortu životného prostredia, ako vôbec celkovo ostatných dotknutých rezortov, v čom my chceme teda rezortom samozrejme výrazne napomáhať, je zabezpečiť to, aby tieto opatrenia nemali paradoxne negatívny vplyv na životné prostredie. Môžeme hovoriť o probléme greenwashingu, môžeme hovoriť o probléme, kedy sa aj v minulosti, keď hovoríme napríklad o probléme obnoviteľných zdrojov energie,
sa tieto opatrenia paradoxne možno prejavili pozitívne na klíme, ale neprejavili sa pozitívne na životnom prostredí, napríklad na biodiverzite alebo na iných preživotné prostredie dôležitých hodnotách. Z tohto dôvodu ja môžem napríklad aj oceniť aj s pani štátnou tajomničkou, keď sme hovorili o renovácii budov, tak naše dva rezorty pripravili rad opatrení, ktorými sa zabezpečí podpora biodiverzity. Napríklad, ako príklad hovorím, jedno z týchto opatrení je to ochrana hniezdisk chránených živočíchov, pretože hovoríme o pomerne vysokých masívnych investíciách, takže my chceme a musíme zabezpečiť, aby sa tieto investície negatívne neodrážali na životnom prostredí. V tých jednotlivých, napríklad by som mohol sa dotknúť aj reformy a podpory problém obnoviteľných zdrojov energie, musíme sa vyvarovať opakovaniu scenára z minulosti, kedy napríklad tieto jednotlivé transformácie a podpora obnoviteľných zdrojov energie spôsobovali škody na životnom prostredí. Ak hovoríme napríklad o malých vodných elektrárniach na rieke Hron, čelíme v tomto prípade infringementu. Takže my musíme zabezpečiť to, aby tie konkrétne opatrenia sa nešli touto cestou. Ak hovoríme o podpore napríklad bioplynových staníc, tak v tomto prípade by sa jednoznačne ten zdroj, ktorý by oni mali pracovať, by nemalo by to pochádzať z poľnohospodárstva, ale malo by to byť napríklad, teraz je diskutovaná téma biologicky rozložiteľného komunálneho odpadu. Hovorím len konkrétne príklady na to, čo by sme mali my v tomto prípade ustražiť. Ten princíp, ktorý aj vy ste, pani Vašáková, naznačila, do not significant harm, je v tomto prípade zo strany Európskej únie veľmi striktne, on bude posudzovaný. Takže ten priestor pre to zlepšovanie musí byť podporovaný ruka v ruke s tým, aby sa nepoškodzovalo životné prostredie v niektorých ostatných oblastiach. Ministerstvo životného prostredia vníma pomerne aj konsenzuálne, tak ako aj pani štátna tajomnička Burunsková povedala, problematiku obnovu budov, zvlášť rodinných domov, kde štát v súčasnosti poskytuje viaceré roztrieštené podporné schémy. Pokiaľ by sme mali hovoriť o hĺbkovej obnove rodinných domov, tak tu je samozrejme práve najväčší priestor na tú integráciu jednotlivých podporných schém, tak aby sa zabezpečila aj ich komplementarita a synergia s inými podpornými schémami z ESIF-ov alebo napríklad z environmentálneho fondu. Koniec koncov v environmentálnom fonde neprerozdelí ich skoro 600 miliónov eur, čo je priestor pre podporu určitých synergických opatrení. Pre nás je to určite, ak hovoríme o hĺbkovej obnove rodinných domov, ktorá by mala byť adresovaná práve pre tie najnižšie nízkopríjmové skupiny obyvateľov, tak bola by veľmi premárnenou šancou, ak by sme sa obmedzili len na zateplovanie a nie aj na ostatné dôležité opatrenia pre dosiahnutie tohto cieľa. Napríklad je to aj v tomto prípade integrácia kotlíkovej dotácie, je to opatrenia, ktorými sa zabezpečí vodozádržné opatrenia, samozrejme sú to potom aj v oblasti cirkulárnej ekonomiky. V tomto prípade rezort životného prostredia má viacero podporných schém a tiež tu vidíme priestor na integráciu s podpornými schémami z ostatných rezortov, tak aby to bolo užívateľsky priateľné, tak aby sa zabezpečila atraktivita takýchto opatrení a aby sa zabezpečila ich synergia s ostatnými schémami, ktoré sú dôležité pre životné prostredie. Ak by som sa ešte mohol dotknúť stručne dvoch komponentov, a to dopravy a energetiky. My plne podporujeme ekologizáciu dopravy, ekologizáciu intermodálnej dopravy a vôbec tých jednotlivých nahradzovaní automobilovej dopravy. Vnímame však možno trocha ambicioznejšie, by sme mali teda my vnímať plnenie klimatických cieľov práve v týchto oblastiach. Ak hovoríme o tom, že máme ambíciu znížiť objem skleníkových plynov v doprave o 3%, myslím si, že za realizáciu nášho cieľa 55%, ku ktorému sa Slovenská republika hlási, by sme mali ísť ešte trocha ďalej. Na druhej strane v segmente dopravy sa musíme zabezpečiť, alebo musí sme zabezpečiť ako štát to, aby sa čo najmenej ubúdali nejaké zelené plochy, aby sme čo najmenej zasahovali do biodiverzity, ak by sme využívali čo najviac brownfieldov napríklad, alebo už existujúcich ploch, v ktorých by sme my vedeli tento rozvoj zabezpečiť, aby sme nešli na úkor životného prostredia. Takže takáto je vízia Ministerstva životného prostredia. Oceňujeme doteraz pomerne silnú a intenzívnu medzirezortnú
spoluprácu, ktorá sa bude v tomto prípade prehlbovať. A verím, že to je zodpovedný prístup, ktorý my dokážeme zabezpečiť, ak hovoríme o zelenej ekonomike, ten hlavný cieľ, ktorým je zníženie emisí, tak ako sme sa k nemu prihlásili. Ďakujem veľmi pekne. Práve nám veľmi rýchlo pribúdajú otázky, tak by som poprosila ostatných spíkrov, aby išli troška rýchlejšie, aby sme sa k tým otázkam mohli dostať. Rada by som dala slovo teraz pánovi generálnemu riaditeľovi z Ministerstva hospodárstva, pánovi Petrovičovi, na témy, ktoré sa týkajú obnoviteľných zdrojov energii, ale taktiež dekarbonizácie priemyslu a elektromobility. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo a taktiež ďakujem pekne za pozvanie na túto diskusiu. Hovorilo sa dnes tu už o ambicióznych cieľoch, ktoré vlastne bude potrebné plniť do roku 2030. Treba povedať, že dosiahnutie týchto ambicióznych cieľov, ako aj cieľov možno klimatickej neutrality do roku 2050, bude mať zásadné dopady na rôzne, alebo vyvolá potrebu veľkých investícií do všetkých sektorov hospodárstva. V rámci energetiky alebo obnoviteľných zdrojov energie očakávame do roku 2030 potrebu investícií zhruba medzi 3,5 a 4,5 miliardami eur podľa toho, ako budú nasadzované jednotlivé zdroje. Tieto potreby investícií vychádzajú zo schváleného Národného energetického klimatického plánu, ktorý vlastne zohľadňoval ešte ambíciu 40-percentného zniženia CO2. Pri zvyšovaní ambícií samozrejme aj tu budú nutné možno vyššie investície a vyššie ciele aj v týchto oblastiach. Samozrejme, mechanizmy financovania z Európskej únie tvoria menšiu časť celkových nákladov potrebných na dosiahnutie dekarbonizácie a skôr chápeme ako potrebné predovšetkým na mobilizáciu investícií zo súkromných zdrojov. Čiže to by mal byť hlavný cieľ, čo sa týka financovania z EÚ. Úlohou energetiky bude samozrejme zabezpečiť pokrytie zvyšujúceho sa dopytu po elektrine z nízkouhlíkových zdrojov, zvyšujúceho sa dopytu preto, lebo aj rôzne stratégie na úrovni Európskej únie hovoria o sektorovej integrácii a tu je jedným z prvkov taká priama elektrifikácia, kde bude naozaj elektrinou v budúcnosti možno nahradené niektoré primárne energetické zdroje energiou vyrobenou z nízkouhlíkových zdrojov. Preto aj tie komponenty, ktoré sú v rámci možno ministerstva hospodárstva navrhnuté, alebo navrhuje sa z ministerstva hospodárstva v pláne obnovy, sú jednak reforma obnoviteľných a podpora obnoviteľných zdrojov energie, ako aj dekarbonizácia priemyslu a podpora alternatívnych palív. Čo sa týka obnoviteľných zdrojov energie, respektíve reformy, tá reforma vychádza z balíčka čistej energie pre všetkých Európanov, kde je vlastne niekoľko legislatívnych predpisov Európskej únie, ktoré de facto navrhujú určité zmeny v oblasti energetiky. Niektoré z tých legislatív už boli prijaté, či už ide o smernicu energetickej hospodárnosti budov, smernica energetickej efektívnosti. Tie už boli transponované, respektíve je vo finále, kde už Národná rada schválila niektoré zákony, ale v rámci reformy a podpory obnoviteľných zdrojov treba predovšetkým, čo sa týka legislatívy, hovoriť o veľkej zmene zákona o energetike, zákona o podpore obnoviteľných zdrojov energie, zákona o tepelnej energetike. A cieľom vlastne tejto reformy je integrovať alebo zvýšiť integráciu obnoviteľných zdrojov energie v rámci trhu s elektrinou, v rámci dodávok tepla a zabezpečiť vlastne integráciu či už nových prvkov sústavy alebo nových účastníkov trhu. Keď hovoríme o nových prvkoch sústavy, ktoré isto napomôžu podpore týchto obnoviteľných zdrojov, napomôžu podpore decentralizovaných zdrojov a vývoja a rozvoja týchto zdrojov, možno hovoriť o vlastne nových prvkoch, ako je flexibilita, ako je agregácia, ako je uskladňovanie, akumulácia, ktoré samozrejme budú v novej legislatíve zahrnuté, takisto vyššie využívanie inteligentných meracích systémov, vyššie využívanie možno integráciu elektromobility. A samozrejme, budeme tu mať nových účastníkov trhy, ktorí vlastne zapojením a integráciou do trhu budú môcť zvýšiť podiel aj využívania obnoviteľných zdrojov energie, či už ide o aktívnych odberateľov, samospotrebiteľov, agregátorov, občianske energetické spoločenstva, respektíve komunity vyrábajúce elektrínu a tepla z obnoviteľných zdrojov energie. Toto sú účastníci trhu, ktorí vlastne budú prínosom v rámci tých ďalšieho rozvoja obnoviteľných zdrojov. Čo sa týka investícií, tak ako už pani Vašáková hovorila,
sú také tri možno komponenty, čo sa týka vlastne modernizácie existujúcich zdrojov. Tu sa chceme zamerať predovšetkým na existujúce zdroje. Tie zdroje boli vybudované predovšetkým do roku 2011 a určitou modernizáciou, plánom modernizácie možno prispieť k tomu, aby tieto zdroje mohli byť ďalej zachované a mohli vlastne takisto plniť ciele obnoviteľných zdrojov energie, ktoré Slovensko má. Čo sa týka nových zdrojov, obnoviteľných zdrojov energie, tak či už elektroenergetike alebo v teplárenstve je to podpora naozaj do nových zdrojov, tak aby bola čo najviac nákladov efektívnejšia v rámci elektroenergetiky. Pripravujeme aukcie. Vlastne tá reforma a podpora obnoviteľných zdrojov energie by mala zahrňovať aj dlhodobý plán aukcií, ktorý je v súčasnosti zo svojej povahy vlastne taký najviac používaný možno model podpory obnoviteľných zdrojov energie do budúcna. Čo sa týka tepelnej energetiky, tak samozrejme tu ide už aj o podporu možno aj existujúcich zdrojov alebo nových zdrojov, kde v rámci tepelnej energetiky vidíme predovšetkým možno priestor pri zvyšovaní podielu obnoviteľných zdrojov energie. A aby bolo možné integrovať tieto obnoviteľné zdroje do sústavy, tak veľmi dôležité je samozrejme aj zvyšovať flexibilitu sústavy, nakoľko rôzne decentralizované zdroje vyvolávajú potrebu regulačných kapacít a tieto všetky parametre je potrebné riešiť v rámci či už prenosovej sústavy alebo distribučných sústav. A naozaj hlavný vlastne prvok v rámci podpory integrácie by mal byť zapojenie nových prvkov do sústavy tak, aby zvyšovali flexibilitu sústavy. Čo sa týka dekarbonizácie priemyslu, to je vlastne komponent, ktorý by mal pomôcť v rámci znižovania emisí CO2 v rámci priemyslu. Tu sa navrhuje systém nákladov efektívne zníženie emisí skleníkových plynov v priemysle určitou súťažou alebo aukciou v rámci toho, ktoré projekty by boli, alebo ktoré projekty by naozaj dosiahli najvyššie zníženie emisí CO2. Čo sa týka podpory rozvoja infraštruktúry pre vozidlá na alternatívny pohon s dôrazom na elektromobilitu, tam je možné podporiť či už podporom rozvoja infraštruktúry, ale aj podporom samotných vlastne automobilov na alternatívny pohon. Čiže toto sú možno v stručnosti základné tie modely a v diskusii. Ďakujem pekne. Pán Petrovič, za veľmi stručné predstavenie priorít ministerstva hospodárstva. Doteraz sme hovorili skôr o tom, že čo by sme chceli robiť. Poďme sa pozrieť aj na to, že z akých iných zdrojov, okrem plánu obnovy, to môžeme zafinancovať. A práve preto tu máme zástupkyňu z ministerstva regionálneho rozvoja, investícií a informatizácie. Pani Brutaničová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Áno, ako bolo spomínané, v najbližšom období na Slovensku aj na zelené ciele budeme mať možnosť využívať viaceré zdroje. Okrem teda plánu obnovy odolnosti, ktorý je potrebný pre využívanie zdrojov z mechanizmu na obnovu a odolnosť, to budú aj klasické eurofondy, ktoré budeme mať možnosť v rámci budúceho viacročného finančného rámca rokov 2021 až 2027 na Slovensku využívať. Ten predpoklad je, že by mohlo ísť okolo 13 miliárd, pričom najvýznamnejšími z týchto fondov sú Európsky fond regionálneho rozvoja, kde je tá alokácia odhadovaná na vyše 8 miliard a Európsky sociálny fond a kohezný fond, ktorý teda v rámci prispievania k týmto cieľom bude mať alokáciu vyše 1,6 miliardy. V rámci nastavovania prípravy budúcich eurofondov máme prísne tematické obmedzenia, kde v rámci tematickej koncentrácie musíme viazať minimálne 30% spomínaného Európskeho fondu regionálneho rozvoja práve na cieľ zelenšia, na cieľ 2 zelenšia Európa. Takže Pomerne veľká alokácia zdrojov aj z klasických eurofondov bude smerovaná do tejto oblasti. Dôležité je preto
aby sme sa pozerali na dodržiavanie alebo teda zabezpečenie nejakých synergických a komplementárnych efektov pri využívaní týchto spomínaných zdrojov. Preto ja som veľmi rada, že úzko spolupracujeme na pracovnej úrovni s ministerstvom financií, naozaj na pravidelnej báze. Diskutujeme o tom, ako komplementárne a synergicky využiť tieto zdroje. Keď môžem v krátkosti priblížiť smerovanie alebo teda návrh priorit, ktoré plánujeme podporiť z tých klasických eurofondov v budúcom období, tak v rámci diskusie sú to okrem spomínaných mitigačných opatrení a teda dekarbonizačných opatrení, kde teda zahŕňame najmä energetickú efektívnosť, zníženie emisií, ktoré teda veľmi synergicky budú plánované aj so spomínanými opatreniami tunak v rámci energetiky. Ide najmä o zlepšovanie energetickej efektívnosti v podnikov, spomínanú energetickú hospodárnosť, hĺbkovú obnovu budov, ale aj zvyšovanie účinnosti systémov zásobovania teplom a chladom. Takisto veľmi dôležitá je podpora rozvoja regionálnej energetiky, aby sa nám podarilo dosiahnuť stanovené ciele na národnej úrovni. Rovnako tomu bude aj pri podpore energie z obnoviteľných zdrojov, či už je to podpora využívania obnoviteľných zdrojov v podnikoch, alebo obnoviteľných zdrojov v systéme zásobovania energiou, alebo využívanie obnoviteľných zdrojov v domácnostiach, alebo aj podpora vyhľadávania a prieskum zdrojov geotermálnej energie za účelom sprístupnenia na energetické účely. Okrem teda spomínaných mitigačných a dekarbonizačných opatrení v rámci eurofondov nastavujeme samozrejme aj podporu pre adaptačné opatrenia, podporu adaptácie na zmenu klímy, ale aj prevenciu rizik odolnosti voči katastrofám, kde medzi tým navrhovaným, podporovaným prioritám patria či už vodozádržné opatrenia alebo hydrologický prieskum zameraný na vymedzenie deficitných oblastí, podpora prevencie manažmentu zosuvov, preventívna ochrana pred povodňami viazaná na vodný tok. Potom je to tvorba rôznych adaptačných a koncepčných dokumentov, či už na národnej alebo na nižších úrovniach. A už aj spomínaná prevencia rizik a pripravenosť reakcie na katastrofy, či už posilnením a modernizáciou intervenčných kapacít, alebo budovaním a modernizáciou systémov včasného varovania. Ďalšou veľmi dôležitou oblasťou, ktorá sa teda navrhuje na podporu z klasických eurofondov, a to už nielen z hľadiska nášho záväzku k uhlíkovej neutralite, ale aj k potrebe plnenia dosavadných záväzkov voči Európskej únie je podpora zlepšenia kvality vôd a stavu zásobovania vodou a čistenie odpadových vôd. To je spomínaná tá podpora budovania infraštruktúry vodovodov a kanalizácií, prioritne teda vzhľadom na naše záväzky v aglomeráciách nad 2000 obyvateľov. Ale takisto aj kvalitné monitorovanie vôd, podpora spracovania dát pre efektívnu vodnú politiku a v prípade disponibility zdrojov aj obnova vodárenskej infraštruktúry. Ďalšou dôležitou témou je obehové hospodárstvo, teda s dôrazom na odpadové hospodárstvo, kde sa plánuje podporovať najmä predchádzanie vzniku odpadov, zber a triedenie komunálnych odpadov, príprava odpadov na opätovné použitie, recyklácia odpadov, ale aj vzdelávacie a informačné aktivity pre spotrebiteľov, aby sa nám podaril pokrok v tejto oblasti. Ďalšou dôležitou témou spomínanou je už zlepšenie ochrany prírody, krajiny, biodiverzity a ekosystémových služieb. Naozaj aj teda tunak je oblasť, toto je oblasť, kde máme veľký investičný dlh a treba nám investovať. Preto v rámci tejto oblasti je plánovaná podpora ochrany biotopov a druhov, najmä v sústave Natura 2000. Realizácia schválených dokumentov starostlivosti, monitoring biotopov a druhov európskeho významu, dobudovanie, rozšírenie záchranných staníc pre ohrozené druhy, ale aj spomínaná podpora revitalizácie zanedbaných a nevyužívaných území v intravilánoch sídel, to sú tie tzv. Brownfieldy. A veľmi dôležitá prierezová téma, ktorá sa nám tiahne celým týmto cieľom Zelenšia Európa, je podpora zvýšenia environmentálneho povedomia.
Ďalšou oblasťou je prieskum, sanácia a monitorovanie environmentálnych záťaží. Je to v súčasnosti veľmi diskutovaná téma, kde tie investície sú potrebné. Čiže aj s touto oblasťou počítame pri príprave využitia eurofondov v budúcom období. Takisto zlepšenie kvality ovzdušia, kde teda tiež máme deficit. Pripravujeme opatrenia na zníženie emisí znečisťujúcich látok do ovzdušia, či už z veľkých stacionárnych zdrojov, alebo zníženie látok znečisťujúcich ovzdušie v domácnostiach prostredníctvom náhrady kotlov na tuhé palivo za nízkoemisné zariadenia. Ale takisto aj zlepšenie systému monitorovania kvality ovzdušia. Toto sú tiež všetko plánované a predpokladané investície z eurofondov. No a takou poslednou veľkou témou v rámci teda cieľa Zelenšia Európa je podpora udržateľnej multimodálnej mestskej mobility, kde sa prioritne plánujeme zamerať na realizáciu opatrení s rozhodujúcim systémovým vplyvom na fungovanie a prevenciu verejnej osobnej dopravy. Medzi investície, ktoré plánujú byť podporované, patrí napríklad modernizácia integrovaných dopravných systémov, výstavba a modernizácia električkových trolejbusových tratí, modernizácia infraštruktúry existujúcich údržbových základní, ale dôležité aj prepojenie a harmonizácia dopravy v mestských a prímestských oblastiach a samozrejme aj podpora cyklistickej dopravy v mestách a prímestských územiach. V rámci využitia eurofondov z iného politického cieľa, z cieľa prepojenejšia Európa, samozrejme plánujeme aj investície do železničnej infraštruktúry, najmä teda do budovania a rekonštrukcie TEN-T železničných tratí, ale aj do regionálnych železníc. Ako som spomínala, najdôležitejšie bude teraz naozaj veľmi synergicky a komplementárne nastaviť využitie tých zdrojov z hľadiska aj podmienok jednotlivých nástrojov, kde vieme, že pri mechanizme obnovy a odolnosti je potrebnejšia, dajme tomu, rýchlejšia implementácia vzhľadom na časové obmedzenia. Eurofondy zase majú tiež svoje limity, kde teda naozaj bude veľmi dôležitá snaha nastaviť tieto nástroje tak, aby pôsobili komplementárne a synergicky. Veľmi pekne a myslím si naozaj, že to bolo veľmi také komplexné zhrnutie toho, čo všetko sa plánuje v nových eurofondoch. Alokácia je tam dvakrát taká veľká ako v pláne obnovy, takže naozaj umožní realizovať aj tie priority, na ktoré sa možno v pláne obnovy nedostane. Ešte raz by som pripomenula možnosť dávať otázky cez Slido. Máme tam už vyše 40 otázok a po ďalšom vystúpení sa im budeme plne venovať. Ešte predtým by som dala rada slovo zástupcovi odbornej obce v našom paneli, pánovi Alexandrovi Dulebovi. Na zhodnotenie je tak výberu priorít, ako aj vlastne tých reforiem a investícií v rámci priorít. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A keďže podobne ako i poslucháči, diváci, ktorí nás sledujú dneska, tiež som sa oboznámil s týmto návrhom tém iba nedávno, pár dní, takže skôr ja začnem klásť takisto otázky, že prečo je to nastavené tak a prečo nie inak, pretože myslím, že tých otázok bude plno. Predpokladám, že ide o prvý návrh vlastne takých priorít toho zamerania. Ja poviem takto, ak by povedzme takáto výzva nejaká stala povedzme pred ľuďmi, teda keď sa pozrieme na Slovensko, pozrieme sa na emisie, pozrieme sa na ciele, ktoré máme a vytipujeme si tie najproblémovejšie sektory, ktoré nám robia najväčší problém, to je doprava, budovy, priemysel, hovorím iba o troch. Málo hovorím o sektore služieb, napríklad o budovách v sektore služieb, pretože sklady, kancelárie, obchodné centra a tak ďalej, to je nový segment vlastne v budovách, ale takisto rastúci a sektor služieb bude rásť. Čiže trošku by jedna z poznámoček vlastne na margo tejto debaty je, že chýba také zameranie trošku na tie budovy aj v sektore služieb. Čiže tá energetika má svoj cyklus. Ju vyrábame, ju distribuujeme a ju spotrebovávame. Ak by sme sa pozreli na dopravu, na budovy a povedzme na priemysel, ak hovorím o troch najväčších takých oblastiach, aké sú tam energetické cykly a dali si za cieľ, že teraz ideme navrhnúť opatrenia, aby sme zvýšili podiel obnoviteľných zdrojov alebo jednorazový povedzme odpad a tak ďalej, aby proste to bolo efektívnejšie. Na každom tom energetickom cykle možno by sme dostali
taký nejaký komplexnejší návrh na to, že čo urobiť s tou zelenou tranzíciou alebo modernizáciou ako Slovenska. Pretože tie sektory sú tam obsiahnuté v tom návrhu, to ako bez debaty. Trošku ruší napríklad to, že osobitne v tej doprave sú železnice a elektromobilita, povedzme, ja neviem, iné formy dopravy sú ako keby, povedzme, čiastočne v tom priemysle. Čiže nemáme ako keby vlastne taký jeden pohľad na tú dopravu, čo ideme robiť s dopravou ako takou. Je veľa otázok aj v súvislosti, povedzme, lebo to nie len prípad Slovenska, že železnica, vidíme to v ďalších krajinách, že tá železnica jednoducho trošku stráca ako keby dých v tej konkurencii s automobilovou dopravou, lebo ak ste podnikateľ a potrebujete previesť tovar z bodu A do bodu B, naložíte kamión, ono ho vám privezie tam, chcete použiť železnicu, musíte ho doviezť na stanicu, vyložiť, preložiť, doviezť na stanicu inú, vyložiť a preložiť. Ak hovoríme o individuálnej doprave, ja sám chodím prednášať na Prešovskú univerzitu do Prešova, chodím do Prešova, končím o druhej, vlak mi ide z Kisaku o 5:30, tak nebudem čakať, keď môžem sadnúť do auta a o 5:30 už budem v polovici cesty. Čiže ono má to svoje limity a otázka je legitímna, že či jednoducho ideme investovať masívne do niečoho, či reálne dosiahneme ten výsledok, že to bude alternatíva tej, tým, povedzme, automobilovej doprave. A tak, čiže treba to robiť, železnice treba modernizovať. Nie je to dokončené, vlastne nemáme ani jednotne elektrifikovanú doteraz. Ako, to sú základné veci, to je ten základný dlh, ktorý, ten nástroj, treba na to využiť. Ale zároveň jednoducho, myslím si, že aj tak ten trh v konečnom dôsledku bude rozhodovať. To znamená, že tí podnikatelia sa budú rozhodovať. My môžeme nastaviť tak podmienky, aby tá železnica z toho vychádzala lepšie, ale v konečnom dôsledku aj tak ten trh rieši. A nie je to len náš problém. Ten problém je podobný so železnicami aj proste v iných krajinách, netýka sa to len Slovenska. Čiže potom je otázka teda, že prečo povedzme, ako keby málo tu bolo pozornosti tým alternatívnym palivám. Elektromobilita je tam spomenutá ako teda spolu s priemyslom. Prečo nie elektromobilita ako téma? Alebo povedzme, tu už niektorí diváci píšu, ja neviem, cyklotrasy alebo cyklodoprava, proste iné formy. Čiže podľa mňa, ak by sme mali jeden taký komplexný program pre dopravu a pozreli sa na tie tri energetické cykly s cieľom zvýšiť podiel obnoviteľných zdrojov, zvýšiť energetickú efektívnosť toho využívania, možno by sme dospeli možno k nejakému inému obrázku. Pokiaľ hovoríme o obnoviteľných zdrojoch a o modernizácii sieti, to je kľúčové. Lebo my musíme elektrifikovať a elektrínu vyrábať čo najčistejšie a potom jednoducho dosiahneme tie zelené ciele. Čiže siete určite áno, ale povedzme, z tej priority, ako je nastavená, nevyplýva pomer. To znamená, koľko ideme investovať do modernizácie sieti, koľko ideme vlastne investovať do obnoviteľných zdrojov. A keď sa bavíme o samotných tých obnoviteľných zdrojoch, tiež nie je úplne jasné, aké máme priority. Budeme investovať viac do soláru, viac do veternej, viac do biomasy, lebo vlastne ten odpad, ktorý produkujeme, ten vieme vyhodnotiť, že koľko odpadu zhruba vyprodukujeme a čo sa s ním dá robiť. To je svojím spôsobom vlastne ako biomasa. Ideme investovať, povedzme, čiže aj tie priority v tých obnoviteľných zdrojoch, ktoré, aké a prečo a koľko vlastne, keď máme nastavený takýto rozpočet. Čiže samotný ten pomer, priority, hovorím o tom sektore budov, ktorý je kľúčový, trošku, aspoň, jak som si to prečítal, tak verejné budovy sa spomínajú, rodinné domy, hovoríme o tom teda, že skutočne tie paneláky sme už viac menej teda z veľkej časti obnovili, ale určite by nemali byť vylúčené. Chýbajú mi tam ale budovy v sektore služieb, lebo to je sektor, ktorý bude stále rásť, to znamená jednoducho, bude sa jeho podiel v ekonomike, ale všeobecne v našom živote zvyšovať. Čiže mali by sme riešiť, a hlavne čo sa týka tých budov, zrejme ten sektor služieb. Ak by som skončil, ja neviem, pri dekarbonizácii priemyslu, lebo tých poznámok by mohlo byť oveľa viac. Samozrejme, že máme, tam je to možno omylom napísané, že nákladovo efektívne zníženie emisií a v jednom čísle najväčším znečisťovateľom. Ono my tých znečisťovateľov máme niekoľkých a hlavne teda metalurgia, chemický priemysel, cementárne, vápenky, čo nás skutočne, je to taký zastaralejší typ priemyslu, ktorý tu máme, hoci už sa veľa investovalo, už nehovorím v automobilkách, tie už sú na tom trošku lepšie.
ale jednoducho mali by sme mať špeciálny program, ktorý by jednoducho stimuloval zavádzanie nových technológií. A ja si myslím, že aj tieto zdroje, ktoré tu máme, by mali poslúžiť tak ako v prípade rodinných domov alebo ja neviem, obnove panelákov na to, aby povedzme podnikatelia, ktoré podnikajú a chceme, aby udržali tie pracovné miesta tak, aby mali možnosť sa dostať k tým zeleným technológiám. To znamená, mali by tam byť formy, nejaké programy dotácií alebo s finančnou spolúčasťou a podobne. Čiže ako návrh je to dobré. Čo mi chýba ešte? Lebo ak sa pozrieme, povedzme, na dopravu, to je aj mestská doprava, čo je kľúčová, lebo tie zelené druhy dopravy, a to asi najskôr budeme viac začať vlastne využívať v municipalitách. Čiže veľa otázok súvisí s implementáciou. Jedna vec je s riadením celého toho. To znamená, to by určite niekto mal koordinovať na úrovni vlády, ale zároveň implementácia by mala byť decentralizovaná. Chýbajú mi tam, povedzme, aj bytový fond, ja neviem, budovy, či samosprávy, regionálne, lokálne samosprávy, lebo aj otázky dopravy, spracovania odpadu, využitie ako biomasu a tak, to sú veci, ktoré asi najlepšie budú vedieť robiť tie samosprávy. Čiže návrh priorít, s tým by som skončil, návrh priorít je v poriadku, teda dotýkajú sa tých kľúčových problémov, ktoré máme, len ich nastavenie, ešte si myslím, že možno by bola vhodná diskusia o tom, ako to ešte lepšie a prehľadnejšie nastaviť a skutočne sa zamerať na tie najproblémovejšie oblasti, ktoré máme, tam sa pozrieť na tie cykly, ako funguje energetika v tých sektoroch a na každom tom cykle si povedať, chceme urobiť také a také opatrenia, aby sme zvýšili podiel OZE, alebo alternatívnych zdrojov, ale a zvýšili energetickú efektívnosť. Čiže ak by sme si takto sa pozreli sektorovo na tie naše najväčšie problémy, možno by sme dostali taký možno komplexnejší pohľad na to, že čo robiť so zelenou obnovou. Skončím poslednou poznámkou, ktorá si myslím, lebo to je o spotrebe. A my sme na našej teda konferencii, ktorú 14 rokov organizujem, ktorej som tu vlastne, pretože to nie je primárna oblasť, povedzme, ako nejakého môjho výskumu, ktorý robím, ale poznám, mám prehľad o energetike vďaka tomu, že 14 rokov organizujem jednu konferenciu. Pred dvoma rokmi boli predstavené výsledky zaujímavého projektu, ktorý meral kultúru spotreby. To znamená, a čo bolo, poviem veľmi zjednodušene, Slovák, alebo Slovenka, keď príde z práce domov, povedzme, je zima, je február, chce mať vykúrené na 24 stupňov a sedieť v tričku alebo proste v nejakom ľahkom oblečení. Vo Francúzsku ľudia prídu domov v tom istom období, im stačí 18 stupňov a sedia v svetri. Ale to je presne o tom, ak chcete mať vykúrený byt na 24 stupňov a sedieť v tričku, alebo jednoducho považujete za nejaký dobrý habit alebo normu, že si dáte ten sveter, ale nebudete mať 24, ale budete mať byť 18, to má obrovský dopad vlastne na to, ako my narábame s tou energiou, lebo najlepšia energia je tá, ktorú my nespotrebujeme. Čiže toto mi trošku chýba. Toto nie je len o tom, že vymeníme technológie. A neviem, či sa dá toto presunúť ako takéto vzdelávanie alebo tú identitu nejakú energetickú nechať iba na školy, lebo to je o celej populácii. To je o tom, ako používame dopravné prostriedky, to je o tom, ako kúrime, to je o tom, ako my, ako spotrebitelia, vlastne spotrebujeme energiu. Takže tu vidím veľký priestor, ktorý si myslím, že takisto by si zaslúžil pozornosť a ktorý by pomohol naplniť ako tie ciele, ktoré si ideme dať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Načetol si viacero zaujímavých vecí aj v podstate ohľadom toho, že čo všetko je zahrnuté, čo by sa tam ešte dalo zahrnúť. Otázka je potom, že či sa dá implementovať relatívne veľké množstvo malých priorít alebo skôr sa zamerať na viacero veľkých, ako je prípad vlastne tohto návrhu. Takže je tam viacero hľadísk, ktoré treba pri pláne obnovy zohľadniť a netýka sa to len časti zelená ekonomika, týka sa to celého plánu. Treba reflektovať aj na tzv. Odporúčania zo strany komisie z roku 2019-2020. Takže celý ten obraz potom vlastne prichádza taký komplexnejší a práve preto je veľmi dobré, že veľmi úzko spolupracujeme aj s MIRI ohľadom toho, že čo nevyjde z plánu obnovy, je stále možné financovať z iných zdrojov, aby sa na tieto priority pre Slovensko nezabúdalo. Dostali sme relatívne veľa otázok cez Slido, takže by som navrhla, aby sme sa v podstate teraz vrhli na tie, ktoré majú najväčšiu popularitu. Prvá sa týka cyklodopravy.
Jej podpora sfunkčenie hlavne v rámci veľkých miest a prilahlého okolia. Ide o celoeurópsky trend, ktorý Slovensko obchádza. Myslím si, že jedna z odpovedí práve padla, keď pani Brutaničová spomínala, že s cyklodopravou sa určite ráta v novom programovacom období pre eurofondy. Tak ako som už aj spomínala, v rámci určitého množstva priorít, ktoré môžu ísť do plánu obnovy, tak sa s ním zatiaľ nepočíta, ale neznamená, že to takto musí ostať a rozhodne cyklodoprava je dôležitým prvkom udržateľnej dopravy, s ktorou sa počíta v eurofondoch. Neviem, či chce niekto z panelistov k tomu doplniť viac, alebo prejdeme na ďalšiu otázku. Nech sa páči, že naozaj za nás, za rezort je cyklodoprava absolútne kľúčová. Ale ako bolo správne poznamenané, treba zabrániť multifinancovaniu. To znamená, že my sa chceme vyhnúť tomu, aby niečo, čo je stanovené ako priorita v partnerskej dohode a pre financovanie z operačného programu Slovensko, bolo súčasne navrhované cez plán obnovy. To znamená, že stále je to otvorená téma, aj čo sa týka plánu obnovy, ale naozaj upozorním teda na to, že je to pre nás priorita, čo sa týka financovania z operačného programu Slovensko. Super. Tak by som prešla na ďalšiu otázku. Považujú predstavitelia vlády kanalizácie a neustále nalievanie peniazy do železničnej dopravy naozaj za cestu 21. storočia? Môžu uviesť porovnanie, koľko verejných zdrojov už teraz skončilo a v porovnaní napríklad optikov do domácnosti? Kanalizácia je práve jedna z oblastí, ktorá sa nebude realizovať z plánu obnovy a to z toho dôvodu, že sa nezaratáva do tých 37%, ktoré je potrebné využiť na znižovanie emisí skleníkových plynov. Pre Slovensko je to v podstate ale situácia, že snažíme sa prejsť na trendy a technológie 21. storočia. Zároveň máme časť populácie, ktorá žije v 19. storočí. A to sú presne tie obce, ktoré nie sú odkanalizované, kde nie sú vodovody. A pre nich v podstate to, že sa im ponúkne optika alebo sa im ponúkne fotovoltický panel, keď ešte nemajú vlastne odkanalizovanú obec, tak tiež nemusí pôsobiť úplne optimálne. Ale nechám priestor aj pre panelistov. Neviem, že pán Kiča, vy by ste sa k tomu chceli vyjadriť? Ten dlh, ktorý my máme investičný v oblasti kanalizácie, je enormný. A samozrejme, keď by sme to opomenuli alebo snažili si to nejakým spôsobom preskočiť, tak nám zostanú nepokryté mnohé náklady, ktoré s tým súvisia so znečisťovaním vôd a v podstate to má dopad samozrejme na zdravie obyvateľov. Čiže určite kanalizácie a vôbec dobudovanie tejto kanalizácie vodovodnej infraštruktúry je prioritou, ktoré bude práve ze šifou podporovaná za stranu zelenej ekonomiky a zelených cieľov a nemôžeme to opomenúť. Takže ja v tomto prípade by som povedal, akože teda nie, že nesúhlasím sa o tú otázku, ale mám určitú výhradu, že ten investičný dlh je tam enormný a musí byť pokrytý. Tak. Na doplnenie, toto je tiež jedna z tých oblastí, kde jednoducho musíme plniť svoje záväzky, ktoré ešte máme nesplnené voči Európskej únii. Čiže najmä tie oblasti nad 2000 obyvateľov, naozaj, ak nechceme potom znášať nejaké sankcie, musíme sa snažiť čím skôr zainvestovať a dobudovať aj z tých klasických eurofondov. Áno, že neostávame stále len v nejakom, teda nazvime to, že v 20. storočí, ale plnenie týchto cieľov je možné aj prostredníctvom modernejších opatrení, napríklad koreňových čističiek, alebo nejaké centralizované čistiarne odpadových vôd, kde by sa ten zvoz vykonával, že to nemusia byť len také tie čisto betónové opatrenia, ale tento problém nemôžeme opomenúť. Dobre. Super. Myslím, že môžeme prejsť na ďalšiu otázku. Pre efektívnu a rýchlu obnovu budov je potrebná elektronická podpora a nová úprava stavebného zákona. Digitalizácia je v prospech zelenej ekonomiky. V akom štádiu je ministerstvo? Tu by som chcela povedať, že určite stavebný zákon je jedna z vecí, ktorý plánujeme zahrnúť do reformnej časti plánu obnovy. Nespomínala som ho v tejto časti, lebo bude figurovať v časti efektívna verejná správa. Spolu s inými opatreniami bude súčasťou komponentu konkurencieschopnosť. A presne tak, ako píše autor, je určite dôležité, aby sa zefektívnili stavebné konania, nielen teda v oblasti budov, ale takisto v oblasti, by som povedala, aj železníc, výstavby ciest a iných. Ale dám slovo pani štátnej tajomničke z Ministerstva dopravy na doplnenie. Ďakujem pekne. Myslím ale v skrátke, že ste presne povedali to, ako sa stávame teda k problematike digitalizácie. Je teda súčasťou návrhu do plánu obnovy, ale v inej časti, ako bolo spomenuté. Pokiaľ ide o samotnú prípravu nových právnych predpisov, tieto sa pripravujú na úrade podpredsedu vlády pre legislatívu u pána Štefana Holeho. V podstate sa finalizuje na týchto právnych predpisoch, mali byť predstavené niekedy ku koncu roka. Samozrejme, digitalizácia je nevyhnutnou súčasťou týchto nových právnych úprav. A ako už teda bolo spomenuté, absolútne sa počíta s tým, že práve z plánu obnovy by sa mali použiť zdroje na to, aby sa tá digitalizácia aj dosiahla v reálnom čase. Super.
Ďalšie dve otázky máme, tak sa týkajú klimatických ambícií a ohľadom navýšenia klimatických cieľov celej Európskej únie a či budú aj oni reflektované v plánoch obnovy. A je tam veľmi podobná otázka, že či vlastne plánuje Slovensko zvýšiť svoju ambíciu v oblasti, ako je energetická efektívnosť a OZE. Tam by som chcela povedať, že celý tento plán obnovy, takisto aj nové eurofondy, plánujú podporiť tieto trendy. A sú presne vlastne tam nastavené tie percentá, aby krajiny investovali do týchto oblastí. Takže určite vlastne akoby tá hlavná línia toho je, že ideme investovať do týchto oblastí s cieľom dosiahnutia ambicióznych európskych cieľov. Ale asi by som dala slovo či už pánovi Kičovi, alebo pánovi Petrovičovi na doplnenie konkrétne. Nech sa počí, pán Petrovič. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja by som možno aj nadviazal na to, čo bolo aj úde hovorené. Súčasné nastavenie vlastne cieľov tých, ktoré máme v súčasnosti nejakým spôsobom v rámci legislatívy, zohľadňuje znižovanie emisí o 40%, ktoré bolo vlastne v danom čase. Pri zvýšení vlastne ambícií bude potrebné samozrejme posúdiť aj oblasť obnoviteľných zdrojov, aj oblasť energetickej efektívnosti. V súčasnosti už sa niektoré opatrenia pripravujú. To, čo hovorila aj kolegyňa v rámci vlastne štrukturálnych fondov je tiež niekoľko programov, respektíve niekoľko takých priorít pripravených, ktoré vlastne pomôžu pri znižovaní energetickej náročnosti, pri zvyšovaní energetickej efektívnosti, ako aj obnoviteľných zdrojov energie. S tým, že v rámci energetickej efektívnosti naozaj ten princíp prvoradosti energetickej efektívnosti, ten chceme zavádzať všade, to, čo hovoril aj pán Duleba, že tá energia, ktorá nie je potrebná, ktorá sa nespotrebuje, je najlepšia. Čiže ten princíp prvoradosti energetickej efektivnosti by mal byť zachovaný. Čo sa týka obnoviteľných zdrojov energie, aj plán obnovy vlastne reaguje v rámci tých návrhov, ktoré sme dávali na potrebu zvyšovania podielu obnoviteľných zdrojov energie, či už v rámci potreby podpory nových zdrojov, ktoré budú zabezpečovať plnenie cieľov do budúcna, ale takisto aj modernizácia existujúcich. No a čo naozaj bude potrebné, preto to je zvýšiť flexibilitu sústavy, aby tieto obnoviteľné zdroje mohli byť nejakým spôsobom integrované, či už v rámci trhu s elektrinou, alebo v rámci dodávok tepla. A toto sú hlavne také možno potreby aj financovania, či už z plánu obnovy, ako aj z ostatných možností, ktoré sú, alebo ktoré do budúcnosti budú mať. Možno sme nespomenuli ešte modernizačný fond, podobne samozrejme štrukturálne fondy, plán obnovy a všetky ostatné podporné mechanizmy. Ďalej tu máme otázku od pani Artimovej. Dobrý deň, iné členské krajiny majú vo svojich plánoch obnovy aj poľnohospodárstvo a potravinárstvo. V zmysle strategického záujmu potravinovej suverenity, aký je dôvod, že v návrhu ministerstva financií sa agroodvetvie nenachádza? Sektor poľnohospodárstva a potravinárstva tak nefiguroval v európskom semestri. To je vlastne akoby celý ten základ toho, ktorý pokrýva plán obnovy. Je to čas možno v podstate s obranou a s kultúrou, ktorá do tohto veľkého rámca koordinácie európskych politík nespadala. Takže primárne sme sa na tento sektor nezameriavali. Pozemkové úpravy sú však natoľko dôležité aj z hľadiska napríklad vodozádržných opatrení na adaptáciu na klímu, že sme sa rozhodli ich zaradiť zase v tej časti efektívna verejná správa a budú presne súčasťou toho istého komponentu ako stavebný zákon. Zároveň by som ešte chcela povedať, že na realizáciu opatrení v poľnohospodárstve a v potravinárstve je možné využívať aj zdroje spoločnej poľnohospodárskej politiky, ktoré sú presne na tieto účely určené. Neviem, či chce niekto z panelistov doplniť, alebo môžeme prejsť na ďalšiu otázku. Neviem, pán Kiča, nie? Dobre. Tak prešla by som potom na otázku od pána Gabonaja. Bude možné realizovať železničné priecestie a integrovanú železničnú zastávku v Ružinove v Rakuni s prepojením na električkovú trať? Ekologizácia dopravy, podpora hromadnej dopravy, navyše v súvislosti s podporou Volkswagen automobilky. Ja by som toto osobne veľmi podporila, nakoľko bývam nedaleko tejto zastávky, ale v súčasnosti sa nenachádzame na ešte takejto úrovni projektovej, by som povedala, prípravy, ale skôr je to na úrovni tých zámerov, ktoré chceme zaradiť do plánu obnovy, ale nechám pani štátnu tajomničku Brunskovú na prípadné doplnenie. Určite áno, tento typ projektu bude práve možné realizovať, alebo teraz v zmysle našich návrhov aj z plánu obnovy, nakoľko je vlastne súčasťou reformy železničnej osobnej dopravy.
A v tomto smere, čo sa týka priecestia, ide napríklad práve o tzv. Úzke miesto. To znamená, že počíta sa s takýmto typom projektov aj z plánu obnovy, áno. Super. Takže to sa myslím, že všetci Ružinovčania tešíme. Je tu ešte spresnenie otázky, ktorá sa týkala tej kanalizácie alebo optiky. Ono sa to druhé dá postaviť zadarmo, keď sa stavia prvé. Tam smerovala otázka, aj ľudia bez kanalizácie používajú predsa dnes mobily a internet. Toto je téma, na ktorú sme sa zamýšľali a je to jedna z alternatív, ktorú ešte budeme posudzovať aj v súvislosti vlastne s tými zámermi, ktoré sa realizujú z eurofondov. A aj tým asi, že nie je možné Slovensko odkanalizovať len za využitie prostriedkov z eurofondov a sú tam presne tie obce po 2000 obyvateľov, ktoré aj spomínala pani Brutaničová, na ktoré je možné, že v rámci tej alokácie nevyjde. Neviem, že či chce ešte niekto doplniť, alebo prejdeme na ďalšiu otázku. Obce do 2000 obyvateľov sa ráta aj s prostriedkami z environmentálneho fondu, tie sú presne na to určené. Ale áno, je to pomerne ako tým, že my máme tú štruktúru tých obcí takú enormnú, že teda ich máme pomerne veľa, tak je to problém, ale práve na to slúži ten environmentálny fond. Super. Ďalšia otázka sa týka už aj implementácie. Ako sa vyrieši vypisovanie zakázok v súvislosti s plánom obnovy? Zákazky pod 5 miliónov eur sa nebudú súťažiť, nevytvára to priestor na možnú korupciu? Toto je, myslím, ohľadom nových pravidiel verejného obstarávania, ktoré však ešte neboli schválené. Takže toto je vec, ktorú by som ja zatiaľ nekomentovala. Neviem, či sa k tomu chce niekto z panelistov vyjadriť. Nie, tak prešla by som na otázku od Mateja. Využijeme šancu a zahrnieme do plánu aj obnovu kultúrnych pamiatok, ktorá má potenciál vygenerovať tisíce pracovných miest v chudobných regiónoch, naštartovať nové študijné odbory, napríklad pre remeselníkov a stimulovať rozvoj cestovného ruchu. Toto je presne priorita, ktorú spomínala aj pani štátna tajomníčka Brunsková, tak by som jej asi rovno dala slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ako som už spomenula, aj obnova historických pamiatok a historických chránených budov je prioritou v pláne obnovy. Z nášho pohľadu, ako som teda už tiež spomínala, 25% kultúrnych pamiatok je dnes v dezolátnom stave doslova do písmena a budú práve na tieto zacielená pozornosť plánu obnovy, ako už správne teda písal aj dotyčný, tak cieľom by mala byť práve aj stimulácia cestovného ruchu. Súčasne hlavným zámerom, prečo sme práve aj kultúrne pamiatky zahrnuli do tohto reformného zámeru je to, že dneska neexistuje dostatočná jednak pasportizácia všetkých kultúrnych pamiatok, čiže časťou reformy je práve aj dosiahnutie takého cieľa, ktorým sa zabezpečí jednotná pasportizácia kultúrnych pamiatok. Súčasne sa zavedie jednotná metodika a pravidlá pre rozhodovanie pamiatkových úradov o podmienkach pre obnovu takýchto typov pamiatok. Z nášho pohľadu samozrejme pri pamiatkách nie vždy je možné dodržať z hľadiska stavebno-technického a z hľadiska práve tých úspor energie všetky potrebné požiadavky, tak aby súčasne bola zachovaná aj tá kultúrna historická hodnota. Avšak ambíciou teda naozaj je, aby kultúrne pamiatky neostali na kraji záujmu ako budovy, ale naopak, aby mohli byť obnovené a aby mohli byť aj reálne využívané. Dneska zápasíme s takým problémom, že mnohé mestá napríklad majú vo svojich centrách kultúrne budovy, historické budovy, ktoré sú energeticky veľmi náročné a nevedia ich teda poriadne využívať. Existovali určité nástroje, ktoré išli z ESHIFu v minulom programovom období, kde sa dalo čerpať nejaké malé množstvo peňazí na ich obnovu, avšak ukázal sa tento program ako niecelkom efektívny a práve cieľom by malo byť, aby z plánu obnovy sa uskutočnilo alebo urobila taká reforma, ktorá bude smerovať naozaj k efektívnej ochrane a obnove týchto kultúrnych pamiatok. V tomto musím vypichnúť aj v tejto otázke veľmi dobrá poznámka. Áno, aj obnova budov a aj rodinných domov vyvolá, alebo teda zabezpečí vznik množstva pracovných miest. Tam tá synergia v tomto je skutočne výborná, že tie investované peňažné prostriedky sa úplne multiplikujú aj čo sa týka podpory vlastne akože hospodárstva. A vie to aj napríklad pri tých rodinných domoch, my by sme mohli uprednostňovať také prírode blízke formy renovácií, napríklad zateplovania, ktoré sú moderné, súvisia napríklad s oučou vlnou, ako hovorím len taký príklad, ktorý tiež vyvolá v podstate veľmi pozitívny dopad na hospodárstvo, ale aj na životné prostredie. Takže tak podobne, ako som hovoril o tých tradičných remeslách, tak to je stále presne pri tých rodinných budovách, nielen pri historických budovách. Super, ďakujem. A ďalšia otázka sa týka budov. Kedy bude známy zoznam verejných budov na obnovu? Bude zaistená spravodlivá
transparentná odborná súťaž? Budú môcť získať tieto zákazky akékoľvek, alebo len slovenské firmy, mechanizmus podpory ekonomiky? To by som chcela povedať, že jedna zo súčasti reforiem aj taký profesionálnejší manažment budov, to znamená, že lepšia inventarizácia, aké budovy vlastne máme, ktoré budovy treba reformovať, renovovať, ktoré budovy vlastne štátna správa potrebuje. Takže toto si myslím, že bude tá zrejme prvá časť tej reformy a na základe ktorej sa stanoví ten zoznam verejných budov. A samozrejme, transparentnosť bude jedna z hlavných zásad, na základe ktorej chceme postupovať. Ale nechám pani štátnu tajomničku na doplnenie, ak treba. Áno, presne ako bolo povedané, súčasťou reformy je aj vybudovanie určitého informačného systému, keďže dneska neexistuje jednotná databáza budov určených teda na obnovu, ktorá sa týka segmentu verejných budov. Chcela by som však uviesť, že na ministerstve bol nedávno spracovaný strategický dokument, ktorým je aktualizácia stratégie obnovy fondu budov až do roku 2050. Ide o dokument, ktorý určuje práve aj priority a ciele pre obnovu verejných budov, tak aby sa dosahovali ciele, ktoré stanovuje Európska komisia. A naozaj tento segment verejných budov je jeden z najväčších potenciálov pre úspory energie a teda znižovanie emisií. Chcela by som ešte povedať, že tieto verejné budovy, ako spomenula pani Vašáková, sú z nášho pohľadu do dnešného dňa veľmi zle spravované. Neexistuje vlastne jednotná správa týchto budov a takisto ten prístup k obnove je mnohokrát iba v situácii, keď už naozaj tie budovy sú v stave, že sú v katastrofálnom alebo v havarijnom stave. Cieľom by však malo byť predísť takýmto stavom a uskutočniť tú obnovu ešte v čase, keď naozaj tá budova môže byť reálne využívaná, naozaj sa môže dosiahnuť tá energetická úspora. Z tohto pohľadu bude pre nás nevyhnutné, aby sme spolupracovali multirezortne alebo medzirezortne a hľadali teda také riešenia, ako som tu už spomenula, napríklad tie garantované energetické služby, ktoré môžu byť významným nástrojom aj pre teda podporu trhu s takýmito typmi služieb. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka od Martina sa týka železníc a úzkých miest. Teraz Bratislava, Dunajská streda. Železnice už snáď 5 rokov riešia realizovateľnosť dvojkolenia a vytvorenie nových zastávok v Bratislave Ružinovo, Nové mesto s prestupmi na MHD. Ako zrýchlime tieto plány? Pani Brunsková, asi tiež na vás. Ako som už teda spomenula viackrát, tak súčasťou práve reformy tej železničnej osobnej dopravy, vôbec osobnej verejnej dopravy, je práve aj odstraňovanie úzkých miest a vytváranie terminálov, ktoré sú práve prestupy medzi autobusovými a železničnými teda spojeniami. A v tomto smere určite aj tieto miesta, ktoré tu boli spomenuté, budú premietnuté alebo budú súčasťou návrhu plánu obnovy. A ďalšia otázka sa týka železníc. Plánujú sa v rámci investície do infraštruktúry železníc aj spolupráca s operátormi a zabezpečenie mobilného signálu po celej dĺžke trate železnice? Toto je niečo, čo si myslím, že ide plne v duchu plánu obnovy, kde sa vlastne hovorí o tých digitálnych a zelených kritériách a prípadne o ich kombinácii. Tak neviem, pani Brunsková, zase na vás. K tomu, že je absolútne zrejmé, že pre zabezpečenie akéhokoľvek podobného investičného zámeru do železnice je spolupráca s operátormi nutná. To znamená, že ako sa teda v tej otázke uvádza, spolupráca s operátormi je vždy súčasťou práve aj takýchto typov investícií. Ja len poviem, že ročne sa do železníc investuje okolo miliardy, práve čo sa týka teda modernizácie týchto tráti. Takže operátori sú súčasťou, respektíve pokrytie signálov sú súčasťou takisto týchto modernizácií. Ďalšia otázka, adaptácia na klimatickú krízu. A akým spôsobom sa môžu zapojiť malí podnikatelia? Asi pán Kiča na vás. Ja prístup pre malých podnikateľov vidím práve napríklad, ak by sme si vybrali komponent obnovy budov práve ako dodávateľov rôznych služieb a opatrení, ktoré sú potrebné. Ak by sme hovorili o zelených strechách alebo to zateplovanie, to je vyslovene priestor pre aj stavebný sektor a aj pre malých podnikateľov v oblasti klimatickej alebo v malých podnikateľov, tak aby aj oni svojou činnosťou mohli prispieť k adaptácii na klimatické zmeny. Ďalšia otázka od pána Melichára. Bude pred rokom 2023 podpora pre budovanie regionálnych kapacít pre plánovanie a koordináciu energetických a klimatických projektov, napríklad prípavu metodík, personálu a organizačného modelu regionálnych centier udržateľnej energetiky? Neviem, pani Brutaničová, toto sa doteraz podporovalo z eurofondov a predpokladám, že sa to plánuje aj v ďalšom programovacom období? Isto, ako som spomínala, v rámci prípravy eurofondov je tam práve v návrhu
podpory regionálnej energetiky a aj tento segment posilňovania kapacít plánovacích, systematického plánovania, koordinácie prostredníctvom regionálnych centier udržateľnej energetiky. Implementácia eurofondov, ale predpokladám, že teda nám nabehne až niekedy od toho roku 2022, koncom roku 2021. Čiže toto plánované je. Je tu ešte jeden nástroj, ktorý bol v rámci Next Generation schválený, a to je podpora v rámci nástroja React EU, kde teda sú plánované tiež prostriedky aj v tejto oblasti, ale možno pán generálny z ministerstva hospodárstva viacej bude približiť túto tému vedieť. Ale ďakujem pekne, môžem vlastne potvrdiť v rámci tých rokovaní, v rámci partnerskej dohody a v rámci cieľa zvyšovania energetickej účinnosti sú navrhnuté aj zriadenie regionálnych a krajských centier udržateľnej energie a vlastne jednak určitá konzultačná poradenská činnosť, ale takisto aj zvyšovanie možno toho povedomia, o ktorom sa hovorilo v rámci regiónov, a samozrejme aj prístup k riadeniu a využívanie energie na úrovni regiónov je veľmi dôležité, čiže je toto navrhované a teda dúfame, že v rámci implementácie to bude všetko realizované. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka sa týka zemného plynu ako prechodného paliva. Podľa Ivany tento spôsob nesplňa požiadavku do no significant harm, pretože ide o fosílne palivo. Zároveň pri OZE je výhoda, že netreba palivo dovážať a peniaze tak ostávajú v regiónoch. Áno, celý plán obnovy v podstate by mal spĺňať požiadavku do no significant harm. Pri negociáciách s komisiou sme spomínali jednu výnimku, a to výnimkou je v podstate náhrada kotlov na tuhé paliva v regiónoch, kde v podstate dochádza k veľkému znečisteniu tuhými palivami. Takže je to opatrenie na lepšiu kvalitu ovzdušia. A kde by presne vlastne tam, kde sú obce plynofikované, mohlo dochádzať k náhrade aj na plynové kotly. Toto zatiaľ nemáme ako zo strany Európskej komisie odsúhlasené, ale v prípade opatrení na zlepšovanie kvality ovzdušia, a myslím, že aj pán štátny tajomník Kiča to môže doplniť, je to jedno z kľúčových opatrení. Kvalita ovzdušia je pre nás, budem to hovoriť otvorene, veľký problémom. Tou príčinou sú aj práve znečisťovanie, ktoré je z domácich metód, z domácich spôsob vykurovania. Takže v tomto prípade je priestor na určite akože silnejšie zlepšenie. Nech sa páči. Lebo zabudol som vlastne na jednu vec upozorniť v svojom vystúpení, a to sa týka toho, lebo to plynárenstvo, tá plynárenská infraštruktúra, nie je to teda to, čo by sa malo podporovať, ale my na Slovensku máme druhú najrozvinutejšiu plynárenskú infraštruktúru v Európskej únie po Holandsku. 94% domácností má prístup k tejto infraštruktúre. Na jednej strane sa bavíme o modernizácii elektrických sietí a podľa mňa chýba nám pohľad na to, ako využiť túto infraštruktúru, do ktorej sa investovalo desiatky rokov. Čiže by sme niečo mohli relatívne aj ušetriť, prečo niečo je vystavané, na zelené ciele. To znamená, že keď máme povedzme v mestách alebo v nejakých obciach biologicky rozložiteľný odpad, ktorý sa dá spracovať znova pre energetické účely, takisto na vlastne využitie plynárenskej siete, to znamená, nehovoríme o preprave a doprave plynu, ale hovoríme o povedzme využitie zelených plynov, prípadne plynov vyrobených teda z toho rozložiteľného odpadu, alebo v budúcnosti vodíka. Veď to je, len to chcem upozorniť, že je tu niečo, čo relatívne tu máme veľmi dobre rozvinuté. Treba sa na to pozrieť, akým spôsobom toto vieme využiť, túto infraštruktúru pre zelené ciele. Nehovorím pre distribúciu plynu, ale na zelené účely, pretože to je obdobná infraštruktúra, ako sú elektrické siete, ktoré ideme využívať na to, aby sme proste zvyšovali, modernizovali, zvyšovali podiel OZE, ale tu máme tiež sieť, ktorá distribuje energetiku a môže to byť zelená energetika. Čiže len to by som chcel, lebo chýba mi to trošku v tých debatách o tom, že teda ideme modernizovať, chceme zelenšie Slovensko, ale máme nejaké kapacity, ktoré tiež by sme mali vedieť využiť. Pretože jednoducho tu sa to desiatky rozvíjalo a desiatky rokov sa do toho investovalo. Takže len tak na margo toho. Veľmi, veľmi dobrý postreh, a máme tu aj otázku od pána Vajtršuca, či počíta plán obnovy s využitím vodíka. Ak áno, aké sú priority? Tak neviem, to by som smerovala na pána Petroviča.
Čo sa týka tých priorit, tak v rámci dekarbonizácie priemyslu je, ako som hovoril, tá prvá časť nákladovo efektívne zníženie emisí skleníkových plynov v rámci priemyslu a tam bude vlastne otvorená súťaž s tým, že mala byť zachovaná technologická sektorová neutralita v rámci všetkých možností, ktoré by mohli pomôcť k znižovaniu skleníkových plynov. Čiže tu je priestor možno pre všetky technológie, ktoré by boli hodné na takúto podporu. Nech sa páči. V železniciach uvažujeme práve s náhradami tam, kde to bude možné, nakoľko nestihneme elektrifikovať všetky trate, s náhradou dízlových vozňov za vodíkové. Mm-hmm. No, doplnenie. Ale ak by som teda tiež k tomuto povedal, je dôležité, z čoho sa ten vodík bude vyrábať, pretože to tiež nie je to jedno z hľadiska životného prostredia. Mm-hmm. Tak a vlastne to, čo sa plánuje podporovať zo strany Európskej únie, je tzv. Ten zelený vodík, mm-hmm. ktorý sa vyrába z obnoviteľných zdrojov. A tam nám veľmi pomôžu tie plány, ktoré spomínal pán Petrovič na ďalšiu podporu obnoviteľných zdrojov energie. Ďalšiu otázku by som dala vlastne od ohľadom elektromobility. Koľko nabíjačiek na elektroauta plánuje Slovensko vybudovať za prostriedky z plánu obnovy? V celej Európe to majú byť 3 milióny. Tu by som uviedla, že na úrovni EÚ máme tzv. Vlajkové iniciatívy, flagship initiatives, ktoré sa práve týkajú budovania týchto nabíjačiek a tieto ciele sa majú splniť na európskej úrovni, ale nie je tam predpísané, koľko konkrétne to znamená pre jednotlivé krajiny. Táto úroveň ambícií sa necháva na úroveň členských štátov. Slovensko plánuje zahrnúť výstavbu nabíjačiek v rámci toho komponentu, čo prezentoval aj pán Petrovič. Tak neviem, pán Petrovič, chcete doplniť aj nejaké konkrétnejšie čísla? Možno v rámci tých odporúčaní, ktoré sú a približiť sa vlastne k tým aj ostatným krajinám. Viem, že sa posudzuje jeden nabíjací bod na každých 10 vozidiel v rámci elektromobility, takže asi snáď tie čísla ostatné. Samozrejme alternatívne palivá, či je to už LNG alebo CNG, tých vozidiel alebo toho percenta je trošku tých vozidiel viac na ten jeden nabíjací bod ako v rámci elektromobility. Mm-hmm. Takže asi zrejme v rámci týchto odporúčaní Európskej komisie posudzovať tie jednotlivé čísla. Super, ďakujem za odpoveď. Ďalšia otázka sa týka jadra. Ohľadom plánu obnovy, tak neplánujeme nejakým spôsobom podporovať jadrovú energiu. Pravdepodobne by to nebolo v súlade s princípom do no significant harm. Takže neviem, že pani Brutenič, či chcete doplniť niečo k eurofondom, ale predpokladám, že ani tam. Nie. Dobre. Čiže to máme takže vylúčené. Môžeme prejsť na ďalšiu otázku. Tá otázka, ktorá má teraz najväčšiu popularitu, sa týka cyklodopravy. Na tú sme, myslím si, že už zodpovedali, takže môžeme prejsť na ďalšiu. Aj ohľadom železníc, ktoré železničné trate chcete zrekonštruovať, elektrifikácia trati, modernizácia vlakov, rýchlovlaky. Neviem, pani Brunsková, či chcete doplniť, myslím, že to bolo tiež do veľkej miery zodpovedané. Môžem možno len príklad, napríklad k tej, čo sa týka tej elektrifikácie, napríklad trať Banovce-Humene, pokiaľ ide o nejaké masívne rekonštrukcie trati vysokorýchlostných, tak tam treba povedať, že ako bolo spomenuté, plán obnovy počíta s finančnými zdrojmi do roku 2026. To znamená, že to si vyžaduje také projekty, ktoré sú už naozaj vo vysokom štádiu rozpracovanosti a preto treba rozlišovať teda medzi projektmi, ktoré budeme chcieť realizovať cez plán obnovy a ktoré naopak budeme chcieť realizovať potom prípadne z operačného programu Slovensko z hľadiska časového obdobia. Jasné. Dobre. Ďalšia otázka, keď hovorím o zelenej ekonomike, ale nikde nevidím opatrenia na zastavenie výrubu lesov, respektívne zalesnenie. Toto je časť, ktorá sa do plánu obnovy teda nedostala, ale určite sa s ňou počíta v rámci eurofondov. Neviem, pán štátny tajomník Kiča, či chcete na toto reagovať? Podpora prírode blízkeho obhospodarovania lesov, zvlášť v oblasti zasiahnutých biotopov alebo natúrovských území, je práve priestor pre opatrenie s ešifou, ale aj musíme podporiť aj to, že je to aj zo spoločnej poľnohospodárskej politiky. Tam sú výrazné alokácie, ktoré by mali byť práve na riešenie aj tohto problému. Dobre. Ďalšia otázka na pani Brunskovú. Využije sa prosím pri podpore hĺbkovej obnovy budov nejaká synergia so zlepšením lokálnej kvality ovzdušia a zlepšením kvality bývania nízkopríjmových domácností? Tam je obrovský potenciál. Určite áno. My vlastne vychádzame z toho, že dneska veľká časť rodinných domov sa nachádza
v takých oblastiach, kde sú naozaj nízkopríjmové domácnosti a tie práve produkujú veľké množstvo CO2, tieto rodinné domy. Našim cieľom je prestaviť aj v rámci pripravovanej reformy podporu zo strany štátu, čo sa týka teda obnovy rodinných domov v tom smere, aby boli istým spôsobom zvýhodnené nízkopríjmové domácnosti a súčasne, aby sme dosiahli aj vyššiu formu alebo vyššiu dávku teda tejto štátnej podpory. Poviem taký veľmi jednoduchý príklad. Ak si predstavíme domácnosť, ktorá dnes ledva si dokáže zaobstarať finančné zdroje na to, aby si zabezpečila teplo, ťažko od nej možno očakávať, že bude pristupovať k nejakej masívnej rekonštrukcii alebo teda obnove svojho rodinného domu. A práve z tohto dôvodu budeme veľmi citlivo zvažovať a prenastavovať podmienky poskytnutia výšky príspevkov. Dneska je tá podpora niekde na úrovni 40% opravnených nákladov, keď robíme alebo teda keď uvažujeme o obnove rodinného domu. A práve s týmto číslom určite budeme kalkulovať pri nízkonákladových domácnosti tak, aby sme ich pozitívne stimulovali k obnove ich rodinných domov. Je na toto ešte jedna podobná otázka ohľadom Prievidze. Či má Slovensko nejakú dlhodobú energetickú koncepciu, ktorá bola premietnutá v pláne obnovy, tak si myslím, že v tej reformnej časti sa snažíme vlastne aj na tento typ budov nastaviť priority. Otázka od pána Urbana. Ako chcete podporovať vznik CCUS technologies, teda Carbon Capture and Use alebo Carbon Capture and Storage? Na Slovensku vôbec neexistujú odborníci na prioritizovaný smer EÚ. Toto je technológia, ktorá vlastne okrem znižovania emisí má vyššiu spotrebu energii a nemá zatiaľ, by som povedala, nejaké také širokospektrálne využitie. V súčasnosti v pláne obnovy s ňou nepočítame. Neviem, ako je to pri klasických eurofondoch. Neviem, že či by, neviem, pán Duleba alebo pán Petrovič ste chceli na toto zareagovať. Jak ste povedali, v pláne obnovy sa s tým asi nepočítať. Sa týka týchto technológií, či už energetika alebo priemysle, asi skôr, ak do budúcna využitie v priemysle, v energetike, naozaj tie zdroje, ktoré by boli v rámci produkcie CO2 do budúcna už veľmi nepočítame s tým, že v 2023 roku skončíme vlastne využívať uholné elektrárne, takisto aj všetci teplári prejdú v krátkom čase na iné palivá, takže skôr vidím ako možnosť využívať takéto technológie v priemysle. Nie, dobre. Ďalšia otázka od pána Ondreja Mateja. Celý plán obnovy je 5,84 miliardy eur. Koľko môže ísť na železnicu? Kedy predstavíte plán obnovy v štruktúre reforma, projekt, suma, tak aby súčasť za celú SR nepresiahol túto sumu? Ďakujem. V súčasnosti pracujeme na jednotlivých komponentoch, presne v štruktúre, ktorú ste spomínali. Nie všade sa pôjde na úroveň projektov. V prípade železníc to asi význam dáva. V prípade napríklad, ja neviem, tých 30 000 rodinných domov zrejme na projektovú úroveň nepôjdeme. Takže to bude špecifické podľa projektov a budeme sa snažiť predstaviť celý plán obnovy čo najskôr. Myslím, že väčšinu tých otázok, ktoré tam ďalej vidím, sme už zodpovedali, či už tých nízkopríjmových domácností alebo cyklodopravy. Otázka od Mateja. Ako chcete poňať otázku obnoviteľných zdrojov, napríklad z fotovoltických panelov na rodinných domoch, tak aby nedochádzalo k aktuálnej situácii, že spojenie mesta a okolia? Toto by malo byť absolútnou prioritou. Neviem, pán Petrovič. Môžem zareagovať, to som hovoril, je to v rámci reformy práve využívanie decentralizovanej energetiky, obnoviteľných zdrojov energii. Naozaj vznik niektorých nových prvkov, ktoré doteraz nemáme, ale predovšetkým účastníkov trhu s rôznymi právami, povinnosťami, ktorí budú môcť využívať takéto zdroje, či už sú to samospotrebitelia, respektíve komunity, ktoré budú vyrábať energiu z obnoviteľných zdrojov energie, budú mať určité práva, ktoré im zabezpečia využívať takúto energiu nielen v rámci svojho odberného miesta, ale aj ďalších odberných miest, respektíve svojej komunity. Takže myslím si, že toto riešené bude a takéto niečo sa bude môcť využívať. Keďže čas sa nám pomaly naplňa, zobrala by som ešte 2-3 posledné otázky. Jedna je od pána Rejvaja. Ako bolo uvedené, Slovensko je jednou z najpriemyselnejších krajín EÚ. Je tu tiež dlhodobá kritika, že nechceme byť len montážnou dielňou. Slovensko ale na rozdiel od Nemecka nemá dlhodobú priemyselnú stratégiu, víziu. Počíta sa s jej spracovaním? Pán Petrovič, to je zrejme na ministerstvo hospodárstva.
Samozrejme, aj v súčasnosti v rámci úloh programu vyhlásenia vlády sa počíta s vypracovaním niektorých zásadných dokumentov. V minulosti tu bola hospodárska politika, ktorá bola prerokovaná, takže predpokladám, že kolegovia u nás na ministerstve už posudzujú aj tieto aspekty, čo sa týka priemyselnej stratégie, či už v rámci samostatného dokumentu, alebo možno v rámci širších súvislostí hospodárstva a ekonomiky. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Otázok je veľa. Niektoré z nich sa opakujú, tak sa budem snažiť ešte vybrať dve také, ktoré sme nemali. Prečo hovoríte o komunálnych odpadoch a nie o oveľa väčšom probléme o priemyselných a nebezpečných odpadoch, ktoré by sa mohli recyklovať? Toto je otázka, ktorá v podstate reflektuje aj na to, že sme tu odpadové alebo tú obehovú ekonomiku nezahrnuli. Stále tam máme komponent na dekarbonizáciu priemyslu. Tak by som dala priestor pánovi štátnemu tajomníkovi, prípadne pánovi Petrovičovi, či niečo k tomuto vieme spraviť. Ja by som možno tému odpadu uviedol aj v trocha inom kontexte. Pri tak masívnych investíciách, ktoré sú plánované do výstavby a napríklad aj do obnovy budov, vznikne množstvo stavebného odpadu. Mm-hmm. Práve toto by mala byť súčasťou aj týchto reformných opatrení. Je to reforma nakladania so stavebným odpadom, tak aby sa zabezpečila jeho čo najväčšia recyklácia a možné využitie, pretože aj to môže predstavovať, ak by sme túto stránku podcenili, môže to predstavovať poškodenie pre životné prostredie. Mm-hmm. Dobre. Zobrala by som ešte poslednú otázku. Plánujete prispieť z plánu obnovy aj na uzatvorenie bani na Hornej Nitre? A tu by som chcela povedať, že celá transformácia regiónu Hornej Nitry je veľkou prioritou tejto vlády a plánujeme na to využiť prostriedky, ktoré v súčasnosti manažuje MIRI a je to Fond pre spravodlivú transformáciu, kde v podstate približne polovička z tejto alokácie pôjde práve na transformáciu regiónu Hornej Nitry. Neviem, pani Brutoničová, či chcete... Tak fond na spravodlivú transformáciu teda plánuje byť využitý, plánujú sa, myslím, že tá alokácia je vyše 400 miliónov pre budúce programové obdobie, kde, tak ako ste povedali, pôjde to do viacerých regiónov, ale zhruba polovica tejto alokácie by mala byť smerovaná do Hornej Nitry. Dobre. Ďakujem veľmi pekne. Náš čas sa naplnil. Som veľmi rada, že diskusia bola podnetná. Dostali sme veľké množstvo otázok a komentárov, z ktorých sme sa snažili zodpovedať tie, ktoré si získali vašu najväčšiu popularitu. Rada by som poďakovala všetkým panelistom za veľmi zaujímavé príspevky, ako aj za zodpovedanie otázok v diskusii. Zároveň by som chcela poďakovať vám všetkých, ktorí nás sledujete a ktorí ste nám poslali otázky a podnety. Ďalší panel sa bude týkať témy zdravia. Začína sa o 11. a politická diskusia s premiérom a ministrom financií začína o 17. hodine. Sledujte nás aj naďalej a dozviete sa viac o prioritách pre plán obnovy aj v iných oblastiach. Dovidenia.